Že to má byť prednáška, tak budem prednášať a vidíte, že som si aj tašku, lebo chcem vám povedať takú troška, keďže ste študenti tu mnohí a mnohí pamätáte si, ako to bolo byť študentami. Viete, že študenti sa neobídu bez kníh. A tá dnešná prednáška by mala byť o čnostiach tiež a vlastne o tom kresťanskom živote. Ja len chcem ukázať, že aká dnes môže byť, bo to je tiež také, môže byť pre vás zaujímavé, aká môže byť teológia náročná a koľko toho až môže byť, by som povedal, do zúfania. Poď sa niekedy hovorí, že študovať na teológii, že to je akože ľahké štúdium, ale nie je to celá pravda, lebo že kto chce študovať, tak si nájde priestor na štúdia. A ja by som vám chcel ukázať len pár kníh, ktoré preštudovať ešte nič neznamená. Predsa nechceme žiť len nejaký život emotívny, aj keď je pekný, ale iste je dobre, keď človek má aj to racionálne. Ja som chcel len ukázať, že keď dnes aká možnosť úžasná je, a každý z vás na tejto úrovni, naozaj to nie sú nejaké tajné knihy, ktoré som si len ja mohol zohnať, hoci kto by z vás ich zohnal. A sú len maličký výsek z tej obrovského objemu, ktorý by som vám mohol ponúknuť na čítanie, na štúdium. Pretože v dnešnej dobe, a to ma aj teší, to už nie je dnes nejaký hierarcha, ktorý príde a vysvetlí vám. Aj keď táto prednáška, ako keď vychádzala, že teda ja vám to poviem, som tu arcibiskup, ale bol by som rád, keby to bol taký virtuálny dialog, lebo aj téma, ktorú ste položili, nie je predsa ako keby moja, alebo nejaká hierarchická, naša spoločná. Ako dnes žiť? Ako dnes žiť, aby to aj vyžarovalo tým kresťanským životom? Čo to znamená čnosti, pravda, živočnosti? Čo všetko je dobré, aj v tom rozumovom prežívaní ovládať, chápať, lebo sami viete, že čím väčší objem alebo hĺbka toho poznaného, tým ľahšie sa potom pracuje a funguje. Ako improvizovať len preto, že zoberiem do ruky husle, tak to nebude žiadna improvizácia, lebo ja na husle hrať neviem. Ale keď to urobí taký David Oistrach, tak to bude fantastická improvizácia, lebo je génius hudobný. Ale keď som počúval, koľko on cvičí, aby tým géniom mohol byť, tak denne 10, 11, 12 hodín, tak tu, kde si potom vzniká možnosť improvizácie. Čo tým chcem aj povedať? Že nedá sa byť nejakým spontánnym zmysle kresťanom. Však nejako to pôjde, nejako budeme žiť. Takže som vám doniesol len tak na ukážku, bez toho, aby som vás samozrejme ťahal k tomu, len koľko toho je. Nemci, ktorí sú takí skutočne aj v tomto zmysle takí intelektuálne silní, vydali katolícku dogmatiku. Ja vám chcem ukázať len dve z tých kníh, lebo všetky som nesel doniesť, je ich 6. Toto sú dve. Takže len ak by ste chceli naštudovať dogmatiku, tak by ste museli prečítať 1, 2, 3, 4, 5, 6 kníh. A to je len jedna časť, teda existujú isté iné ešte, ale hovorí sa, že toto je dnes to Mysterium Salutis, ako jedna z najlepších dogmatik vôbec o kresťanských a katolíckych. Moja ambícia je, aby som mu prečítal. No, a teraz ma urobili arcibiskupom. Okrem toho, som vám doniesol napríklad Písmo sväté, poznáte, koľko tých kníh je. Toto je vysvetlenie len k jednej jedinej knihe Genesis. V jednej jedinej knihe. Ten starý zákon ich má 45. Nový zákon 27. Viete si predstaviť, čo by to muselo byť. Obrovská knižnica. A už je v slovenčine tiež, takže ak trocha máte ambíciu, tú teológiu nielen tak, že Panna Mária je pekná, Ježiš je celkom fajn, tak ako toto už je naozaj na úrovni už. A ja som aj hrdý, že na Slovensku je už niečo, nielen v Nemecku, ale aj na Slovensku, že vyšla prvá takáto kniha z 5 Mojžišových Genesis. A tiež si viete predstaviť, že aké to musí byť bohatstvo, keď tých kníh každý z toho písma svätého je možné rozpísať komentáre do takýchto hrubých kníh. Čiže to je povedzme biblická teológia, dogmatická teológia a ešte kúsok z morálky, lebo ja som moralista. Doniesol som vám katolícku morálku, kurz morálny, ktorý sa prednáša v Taliansku. To je 6 takýchto kníh. Ja mám len 2, lebo by som musel sem s kamionom prísť. Takže predstavte, že len na morálku by ste potrebovali 1, 2, 3, 4, 5, 6. A toto sú len 2 autori. Nejaký taliansky Goffi a Piana. A tých autorov aj z morálky je obrovské množstvo. Takže je to vôbec pre mňa aj taká otázka, že čo všetko treba vlastne vedieť. Lebo tým vás nechcem zavaliť, že pokiaľ intelektuálne ste sa nevrhli na teológiu, tak to ani kresťanským životom nežijete. Ale k tomu by som vás chcel pozvať, lebo to hovorí aj Hieronym, a to patrí asi ku kresťanským čnostiam, ako som aj ja spomenul, poznať Krista, aj obyčajným čítaním si evanielií.
Opakovane. Aká vetička vás vždy chytí, môže byť nosná aj pre ten deň. Môže to byť naozaj pre nás taký stály dialog s Ježišom. Koho máte radi, toho asi máte aj pri sebe, nie? Aspoň jeho fotografiu. Možno fotografiu v mobile. Teraz ten mobil je fantastický v tom, že môžete byť naozaj v takom virtuálnom spojení stále s tým, koho máte radi. To by som dal tak na prvé miesto, keď sa hovorí o čnostiach. Počul som, že mávate prednášky o čnostiach, že veľmi teda ako také aj seriózňácké, až vás možno niekedy udriemu. Tak ja by som nechcel mať takú, lebo tiež sa tak pýtam, to je taká klasická téza z morálnej teológie, našli by ste ju, o čnostiach. A je pravdou, že keby tak vychádzala z takej starej histórie, možno ste videli film Nebeské kráľovstvo, sa myslím, tam to bola taká otázka, že teda čo mám robiť, čo odo mňa Boh chce, keď sa to, myslím, Orlando Bloom tam hral, tak sa pýta a teda kráča to svojím životom a nakoniec Jeruzalém zachráni ľudí, ktorí žijú pred Saladínom, predtým aj boli zničení a na tomu hovorí ten mohamedánsky, jeho taký aj spolubojovník, ale zároveň akože ťa Boh nemá rád, čo si dokázal. Preto ani nechcem tu hovoriť o čnostiach v zmysle toho, čo sa očakáva. Skôr som sa možno aj vás opýtal, tak virtuálne, že čo vy dnes nazývate životom kresťana? Lebo to je na úrovni čnosti. Ja sám sa tak pýtam, aj keď teda som generácia vašich rodičov, už mám naozaj tých 51 rokov, ale to neznamená, že to je generácia ako keby nejaké zo stredoveku, lebo v tým mojom čase začali sa hýbať veci veľmi dopredu. Po stránke aj života ľudí, mladých ľudí takisto. To som videl na mojich spolužiakoch, ako veľmi rýchlo rozbalovali, povedzme, aj sexuálny život. A tam, kde si už začína to, čo sa dnes hovorí možno ako sexuálnou revolúciou, to sú roky 68. Tam niekedy prichádza potom aj tá antikoncepčná pilulka, 60. roky. Tam začína taký masívny rozmer rozvodov, rozchodov. Ja som z triedy gymnázia, kde nás bolo 32. Dodnes sa 17 mojich kolegov a kolegyň rozviedlo. A keď sme tak ako spolu existovali, tak sme si tak rozumeli, boli sme si blízki v tých 16, 17, 18 rokov, chodili sme spolu na výlety, na tancovačky a taký veľmi fajn život sme mali. A zrazu, keď tak ako prešlo od toho roku 79, keď som maturoval, dodnes tá doba, kde si sme sa všetci inde pohli. Vy tú dobu žijete tak naplno. Ja môžem povedať zo žartu, že ako malý chlapec, tak sme chceli skúsiť, čo to je to fajčenie, sme si ušlali z orechových listov, sme zabalili do novinového papiera, sme to fajčili ako Havanu. Tak nám bolo zle, sme vracali. Ale teda sme si skúsili neresť. Ale dnešné neresti, nie? Chcem to porovnanie. Že dnes, pravda, drogy, napríklad LSD, marihuana, to je iná pieseň, o mnoho nebezpečnejšia. To, čo sa dnes ponúka, je neporovnateľné s tým, čím som ešte aj ja žil, a nehovorím ešte o tej generácii mojich rodičov a starých rodičov. Aj v tom kresťanskom zmysle. Čiže aj keď ako ľudia niekedy vraj boli čnostnejší, no nebolo to také, však aj nebolo ako byť nečnostný, nie? Z čoho mali byť nečnostní? Možnosti vizuálne, aké sú, mediálne tiež, aké sú. Keď sa niekedy musím usmiať, keď vidím takých jednoduché domčeky a všade satelity. To tak vedia cudzie jazyky. Čo tam vlastne tak pozerajú? No, nechcem to preberať. Čo sa dá tak pozerať, bez toho, aby ste museli rozumieť cudzí jazyk? Väčšinou naozaj to sú určité typy programov. Koľko toho prišlo dnes tak blízučko, že to máte doslova na stole pred sebou. Netreba nič zháňať, stačí len čuknúť. Vyťukať nejaké písmenočka a už to ide. Že toto je niečo, čo mňa na jednej strane aj stiesňuje, že o čom môže hovoriť teda dnesnej dobe ja ako hierarcha voči mladým ľuďom. Čo vám ja vám pozbudiť? Skôr by som sa opýtal, ako sa vám dnes dá žiť kresťanstvo, nie na pozadí, ale vložený do sveta, v ktorom žijete. Aj tu na internátoch. Mne kamarátka hovorila v tom mojom čase ešte, keď som študoval na vysokej škole, ona tu študovala v Bratislave, aj tu aj bývala, že sú noci, keď sa prechádzam okolo internátu, lebo kamarátka má chlapca na izbe. Takže späť, keď 30 rokov len zoberiete späť. To asi sa veľmi nezmenilo, predpokladám, že niečo podobné, možno ste už slušnejší od tedy všetci tu, ale možno aj nie. A preto taká otázka, na ktorú ja hľadám skôr odpoveď, akým spôsobom sa dá hovoriť dnes o kresťanskom živote, o mravnom živote. Hovorí mi matka pri jednom sobáši, ktorý som mal, tak matka nevesty, kdeže prvá svadobná noc. Tých svadobných nocí už bolo. Vlastná mama to povie o dcére, že ako nemá už nejakú veľkú
predstavu o jej predchádzajúcom živote, lebo ten poznala jej partnerský život a vedela, že ako ten život vyzeral, takže už nehovoríme o nejakej svadbe v tom zmysle, že dvaja začnú spolu bývať, dvaja začnú spolu žiť. Už aj spolu bývajú, už aj spolu žijú. Je to skoro bežné, by som skoro povedal, aj v priestore našom, kresťanskom. Je to, ako tu nazvať tú čnosť? Lebo je tu tiež o nejakej odvahe a schopnosti niečo ešte nerobiť. Keď hovoríme o čnosti, hovoríme už tiež z mužilosti, no neviem, ako sa dá povedať ináč, lebo ženštilosť chápeme ináč, ale chápete aj vy ženy, že nechceme vás ťahať na mužskú stranu, ale už tej odvahe, čo si žiť, lebo to slovičko virtus vychádza z toho, že byť silný. Dá sa byť dnes silný, kresťanský? Čo to znamená byť kresťanský silný? Vložený do toho priestoru života, ktorý aj tu máte nakoniec. A teraz, čo čakáte, že vám ja poviem, čo treba robiť? Neviem, naozaj, je to také zvláštne. Ako biskup by som to asi nemal povedať, aby som vás teraz mal pozbudzovať, ale ako sa dá dnes žiť tak, aby bolo zrejme, že je to aj kresťansky čnostné. Ja nachádzam také príbehy a som fascinovaný jedným, pred niektorými rokmi, ešte keď som tu v Bratislave pôsobil, ja som učil aj na teologickej fakulte, popri toho sme skúšali na štátniciach na pedagogickej fakulte a jedno dievča, veľmi pekné, milé, ktoré malo teda štátnice, videl som na skúškach, že bolo v takom ako keby psychicky ťažkom položení. Pri tých skúškach dobre odpovedalo perfektne, ako nemalo problém, tak som bol prekvapený, že aj na konci tých skúšok, tých štátnic, stále bola smutná. Že by už mohla byť rada, ak mala aj strach, tak už strach mohol opadnúť. Štátnice spravila výborne. Tam sa aj prihovoril, že čo sa deje, máte nejakú ťažkosť alebo nejakú bolesť. A začala mi rozprávať o svojom živote s chlapcom, ktorým chodila spolu na vysokej škole 3 roky. A blížil sa koniec vysokej školy a oni zároveň si už robili aj plán, ako keď skončia vysokú školu, keď skončí aj ona už, a už teda končila štátnicami, tak sa zoberú potom a budú mať sobáš. A ona mi hovorí, ale teraz ku koncu už, a do sobáša boli nejaké 2-3 mesiace, odo mňa chcela, aby som sa s ním milovala. No a čo sa stalo? Ja som povedala, že sa však už vydržíme, veď už máme len 3 mesiace do svadby. A on mi povedal, buď sa so mnou budeš milovať, alebo sa rozídeme. A vy ste čo spravila? No, vidíte, prečo som smutná. A za takýchto okolností neviem si predstaviť, že budeme spolu a sme sa rozišli, ale teraz sa pýtam ja spätne seba, že som to neprehnala. Mala som byť až taká rázna, a veď už skutočne 3 roky sme spolu chodili, toľko krásneho toho bolo, 3 mesiace do sobáša. Zvláštny príbeh, pravda. Čakáte, čo bude ďalej asi. Lebo je to príbeh o čnosti. Nielen o sexualite, ale o čnosti, o tom. Ja tak som sa jej pýtal, dobre, ten váš chlapec vedel, že sa budete brať zakrátko. No samozrejme, že by to spolu všetko pripravovali. A vedel, že pre vás je to dôležité, aby ste spolu začali sexuálne žiť až po sobáši. Áno, tak sme sa dohodli. On to akceptoval. A vedel, že pre vás to je dôležité? Áno, vedel. Prečo to potom od vás očakával, že vás zlomí? Nebolo to aj o vašej dôstojnosti, ktorú, ak vás mal rád, mal zachovať? Ak teda tú vašu dôstojnosť takto vystavil takému obrovskému tlaku, buď alebo, tak sa musíte sama asi pýtať, či vás naozaj mal rád. Lebo sa dalo vydržať. Už tie 3 mesiace by sa dalo, keď ste 3 roky spolu chodili. Čiže neberte to naozaj tak, že vy ste spravila veľkú chybu, lebo ste mu nevyšla v ústrety. Vyšla by ste mu v ústrety, a potom ešte druhý raz, a potom ešte tretí raz. A koľko raz by ste museli ísť v ústrety, aby ste ho upokojila v tom jeho prežívaní a nerešpektovaní aj vašej dôstojnosti. Záleží vám na vzťahu aj na dôstojnosti? No záleží. Nebuďte z toho smutná. Ja verím, že Pán Boh to vidí, už ako to ináč ja môžem posunúť, a že vám naozaj do cesty privedie človeka, ktorý bude dôstojný až takejto vašej lásky a takéhoto prežívania. Je to dobrý príbeh? A všetkom tom, čo poznáme aj sami o sebe. Je to ako si také prehnané. Pre mňa to dievča nebolo prehnané ani v zmysle môjho, teda ako by som povedal, že kňazského prežívania, aj v zmysle všetkých tých nejakých znalostí, ktoré mám o živote druhých aj svojom. Musím povedať, že je to čosi úžasné, ale je to dosť jedinečný vzor, ale cítim, že je to správne. O tomto by mal byť aj partnerský život, o vzájomnej dôvere, pomoci. Ak jeden si len vymáha, a druhý to má splniť. Ak jeden je len ten, kto môže si
akúkoľvek dohodu môže porušiť, tak je to otázka potom, aký to bude vzťah. A ako naozaj má rád, keď vie, že tej partnerke na tom fakt záleží. Tak tu by som ja tak posunul asi do toho nášho priestoru otázku o zmužilosti, teda o čnosti. Že je to niečo aj veľmi osobné. Ja nemôžem dnes ukazovať prstom, že ten, kto prečíta všetky to knihy, že to je ten pravý kresťan. Myslím, že Ján Pavol II to povedal, že máme dosť teológov, čo sú schopní napísať fantastické knihy, ale málo máme tých, o ktorých by sme sa mohli oprieť. V tomto zmysle pre mňa je Kristus naozaj ten čnostný muž, by som povedal, lebo dokázal byť v ťažkých situáciách, ktoré ja chápem, že sú ťažké, dokázal byť iný, ako sa bežne býva. To dievča v tomto zmysle bolo Kristové, alebo kristovské, ako to povedať, lebo dokázalo tiež už v tej veľmi vážnej situácii krok, ktorý pre mňa bol úžasný, na nejakej úrovni naozaj nejakého veľmi silného svedectva kresťanského. Lebo ja viem si predstaviť aj z mojich skúseností, ktoré mám, že to tak nekončieva. Vo veľkej väčšine prípadov to naozaj končieva, však keď sa máme radi, o čo ide. A tak sa spätne ja pýtam, a to je taká moja osobná skúsenosť, kedy viete, že skutok, ktorý robíte, je zlý? Ako viete, že ten skutok je zlý? Hlavne v takomto prostredí, povedzme, toho osobného prežívania. Lebo on je príjemný. Sexualita nie je nepríjemná, ona je príjemná, chrípka je nepríjemná. Že sú určité skutky, ktoré sa ťažko čítajú znútra vlastného života a koľkokrát som aj počul povedať, že čo je na tom zlé? Fakt, čo je na tom zlé, keď dvaja ľudia sa milujú a milujú sa už skôr? A spolu bývajú napríklad, spolu existujú, však a internáty sú drahé, tak dvaja to môžu platiť lepšie, ako keď to bude platiť jeden. Koľko dôvodov nájdeme? A ja musím povedať, že vnútorne nie je v nás vnútorne, a to je veľmi dôležité, čo som teraz povedal, potom som tak nejako pochopil aj životom, že nejaké vnútorné zhnusenie v nás nie je. My sme schopní sa tými krokmi vychovať hoci čomu. Nie sme nastavení tak jednoznačne pre dobro, že to, čo nie je morálne dobré, bude pre nás odpudivé. To potom by nemohli byť ľudia, ktorí robia to, čo robia aj v tej morálnej odpudivosti. A zvykli si na to a spokojne to žijú. Čiže prelomíme sa cez to, prejdeme cez to. Tak chcem povedať, že tá morálka čnosti je v značnej miere aj morálka viery. My dostávame práve aj v tých Božích príkazoch určité vyznanie, ktoré príjmeš alebo nepríjmeš. To je tá dôvera, ktorú chceš prejaviť, ako ten chlapec voči dievčaťu a ona voči nemu. Boh nám dáva určenia pre ten správny ľudský život, bez toho, aby si mohol otestovať. Bez toho, aby si mohol testovať. Ja si neviem predstaviť, akým spôsobom my sme mohli potvrdiť, že ten dekalóg je naozaj správny. To by si mal zabiť človeka. A keď ho zabiješ, už potom pochopíš, že to nebolo správne? Vôbec nie, lebo nachádzame ľudí, ktorí sú schopní zabíjať ďalej. A niekto znásilní. V tom znásilnení pochopil, že ten skutok bol zlý, bol nemravný, je schopný znásilňovať ďalej. Čiže taká nebezpečná téza je, že však keď to bude zlé, to zbadám. Nie, myslím si, že nezbadáš. Ten život čnosti, ten kresťanský život je v mnohom opretý aj o vieru v Boha, o to, že sme dostali určitý dar, že toto nerob, neskúšaj to, lebo nič nemáš čo oskúšať. A už nakoniec skúste si, aké to je príjemné ponoriť sa do blata až nad hlavu. Skúste skočiť do močiara. Aké to je príjemné pomaličky sa ponárať. Chápete, kam tým mierim? No samozrejme, že nič nevymyslíš, pretože sa v tom močiari utopíš. Čiže chcem tým len toľko povedať, asi to je taký rozmer aj dnešného života, aj nás samých kresťanov, že nejako z toho života, iste, môžu byť také chvíle, keď samotný Boh nám pomôže. Čo to robíš, ako to žiješ, ako to robím, čo to žijem, ale nemôžeme počakávať, že na tejto úrovni nás stále z neba niekto musí upozorniť, že ten skutok je nemravný. Aj tá dievčina sama o sebe, hoci mala pochybnosť, či má ísť až tak ďaleko v tej dôstojnosti svojho očakávania. Či predsa len, lebo okolie, ktoré pozná, ako keby v tom utvrdilo. A preto ani nie nejakej individuálnej, a teda by som povedal, že nie kolektívnej čnosti. Niečo, čo budeme odpozorovávať, ako si spoločne všetci, každý od každého. V značnej miere cítim aj ja sám, že je to o mojom osobnom vzťahu tiež. Aj k ľuďom samozrejme, ale aj k Bohu. Kresťania by to v tejto miere mohli mať ľahšie, že nemusia tak zúfalo skúmať každý svoj krok, ale že by tak ako si mali prijať takéto sprevádzanie Krista. Ja som cesta, pravda a život povie. Neviem si predstaviť aj ten život čnosti a život morality, ktorý by vychádzal len z nejakého môjho diskurzívneho myslenia.
také logického, že toto neurobím preto, lebo toto nerobím. Nie, nedá sa to. A taká aj moja osobná skúsenosť je, že dá sa ísť extrémne ďaleko. A my ten skutok, doslova, keby nás ten skutok nás zahmlil. Poznám jedného chlapca, ktorý žil s 5 ženami. Jedno po druhom. Mohamedáni naraz, my tak v vertikále. Jeden a potom druhá, potom tretia, potom štvrtá. My sme tiež takí Mohamedáni v tomto zmysle, ale oni to majú lepšie premyslené a dobre urobené, lebo to sú ich manželky. Zatiaľ, čo u nás sa jeden ožení, potom sa rozvede a má tiež 3-4 ženy. Ale keď sa vrátim späť k tomu, že ten rozmer toho, aby sme my vedeli, že toto je život čnosti, je mnohom razy takou ponukou zhora. Nie tým osobným prežívaním, lebo keď sa pozrite aj spätne do Genesis, Adam s Evou, keď spáchali hriech, nemám dojem, že by to Eva tak ako išla proti sebe samej. Čo by ste nemohli? Skúste si to. A my, keď začneme dávať dôraz len ako na vlastné morálne prežívanie, je to veľmi riskantné. Takže čnosť pre mňa je aj uveriť. Čnosť je aj žiť vo vzájomnej dôvere. To je tiež niečo, čo treba budovať na tejto úrovni. To dievča malo pravdu, lebo ťažko žiť čnostný život aj vo vzťahoch, keď chlapec má inú predstavu o tom, ako má vyzerať ich spoločný styk, ich spoločné prežívanie. A o tom mojom kamarátovi som sa toto povedať, tá myšlienka mi preskočila, že už mal 5. dievča. A ja mu hovorím, poviem, že nech sa volá Peter, volal sa ináč, ale to nie je dôležité, ak by ste ho nepoznali. Ty keď si teraz s 5. z tých dievčat a viem, že si pred ním mal 4 a s každým s nimi si žil, ako ty prežívaš, povedzme, taký aj milostný vzťah s ňou? No pripomínam si to, ako to bolo s tými predchádzajúcimi 4. Áno, jemu sa to skombinuje samozrejme všetko, lebo tá bola dobrá v tom, tá boska bola výborne tak, tá zasa robila to. No a to, ktorú si potom zoberieš, alebo ako to? Ja potom pôjdem do kostola, tam si nájdem pannu. Reku, ja ti dám pannu. Zober si takú, ako si ty. Najprv sa jej opýtaj, koľko chlapov si už mala? 5? Dobre, tak poď, ty si moja. Lebo toto chcem práve povedať, že nedá sa ten rozmer, taký špekulantský rozmer života a hľadania, nie človeka nezavedie. A ja by som tak chcel aj pozbudiť vás, aby ste mali takúto akosi vnútornú hrdosť aj na to prežívanie, lebo viera je dar, aj morálny dar. Ten život čnosti, ktorý sme postavili na úrovni toho, že ako sa dokážem ja vzopäť, kde som čítal o nejakom filozofovi, neviem, ktorý to bol, ten, čo mal Xantipu za ženu, ako sa volal, neviem. Sokrates. Sokrates chcel ukázať svojim žiakom, aký je silný a ako sa dokáže zoprieť vzrušeniu a nechal sa hladkať ženami. A vidíte, hovorí, nič to so mnou nerobí. To je nenormálne. To je hlúposť na každej úrovni, pretože to robíš človekom. Ako skúšať si, že kam až môžeme ísť, aký sme my silní, ako to s nami nič neurobí, to je veľký omyl. Ten život čnosti je život jemnosti. Nepúšťania sa do nejakej skúšky, čo až môžem vidieť, ako ďaleko až môžem ísť, koľko tých dievčat alebo tých chlapcov môže byť, akú až skúsenosť môžem mať, lebo potom sa zaseknem a nájdem si partner alebo partnerku a ten život úplne pustím, už budem len čistý a dôstojný. To je také zvrátené zmýšľanie. Ja myslím, že keď chceme hovoriť o tom živote čnosti a živote aj takej ochrany pred zlým, neskúšania, tak naozaj treba hľadať tú cestu aj osobnej viery. Ja by som iste bol rád, keby okolo mňa tiež aj okolo vás boli tí ľudia, ktorí mi k tomu pomôžu. Ale Kristus tu je vždy. Či sa mi podarí nájsť v tom priestore, v ktorom žijem, toho človeka, o ktorom som sa mohol oprieť, kiež by. Mať dobrých priateľov vám samozrejme prajem, lebo aj to je pre život čnosti dôležitý, pre život tej sily, že sa máte o koho oprieť, že vás nepokúša, ale posilní. Ale stále tu máme pred sebou naozaj ten život s Kristom a pre mňa ako muža je ten úžasný rozmer toho jeho čnostného života, takej sily života, ktorý nevnímam ako mužský, ako nejaký mužský prvok, lebo to, čo on ukazuje aj v tej slabosti, je extrémne silný, aj silne ženské. V tom utrpení, ktoré prijíma, že sa necháva zviazať, aký bol slabý, ubližujú mu, to je taký ženský prvok, nie chlapský, chlap by sa mal brániť, trhať sa, ako Peter to chcel spraviť, vyťahovať meč, odťahovať uši, aj hlavu po prípade. Nie, on zloží ruky a nechá sa zviazať. Ale aj vtedy je strašne silný, úžasný. Čiže hľadať v tom živote tiež ten spôsob, ktorý mi umožní, aby som vedel povedať si, toto nie, toto už urobiť ja nesmiem, hoci ma to aj láka.
sa hľadá ten spôsob prijatia už tej trápenia a bolesti. Preto dievča to bolo trápenie, že ten chlapec opustil, ale tiež je to rozmer čnosti prijať tento typ trápenia. Nemám naozaj ponuku, ako dnes sa tá jednoznačne zadefinovať, čo to znamená byť čnostný, žiť tú silu mravného života. Skôr by som vás pozbil, hľadajte, dávajte pozor, buďte opatrní. Tá doba je naozaj signifikantná v tom, že zatiaľ tie moje časy boli, že sme skúsili orechovú cigaretu a prišlo nás toho zle, dnes tak veľmi zle už ľuďom nebýva. Už sú sofistikovanejšie spôsoby, ako sa dá vstúpiť do takých nebezpečných priestorov, že človek to aj nezbadá a ho to priťahuje. A len Boh nám môže pomôcť. Martin Heidegger povedal, že ľudia žijú dnes v takej dobe, že všetko si už vyskúšali. Keby už nemali čo skúšať, už len Boh nech nám pomôže teraz, aby sme našli aj tú správnu cestu vo všetkých tých ponukách filozofických a biologických a neviem ešte, aké existujú, materiálnych, ako správne kráčať. Lebo ja ako kresťan vám neviem povedať, čo by ste už nemali mať. V zmysle toho materiálneho. Čo by ste už nemali vidieť, čo by ste už nemali počuť. Cirkev zrušila nejaký index zakázaných kníh. Neexistuje index zakázaných filmov. Nič také nie je, kde by ste vy mali už ako si mať so sebou nosiť, neviem sa ani predstaviť tú knihu, kde by to bolo všetko napísané, čo nesmieš. Ale tak vnútorne, asi aj ten vzťah k Bohu sa stáva o mnoho osobnejší, vnútornejší. Nie je to o niečom vonkajšom, čo si prečítam, čo nesmiem spraviť, ale o takomto vnútornom prežívaní o vlastnej dôstojnosti, o tom, ako ten môj život je určený iste aj tou moralitou viery, nie len nejakými svojimi skúsenostiami, tie môžu byť nebezpečné čakať na nich. Aj keď stále som si istý, že napríklad v mladosti, tak ako ste vy mladí, Boh vám v mnohých veciach pomôže. Nechcem byť nejaký fideista, že však nemusíte rozmýšľať, ale mladosť je aj trocha pochabosť a je to aj dovolené, hádam troška sa aj tako si v živote poblázniť, lebo aj tie zranenia, ktoré prináša mladosť, by mohli byť poučením, mohli byť aj skúsenosťou. Takže aj ten vstup Boha, alebo toho Božieho hlasu do vášho vedomia a svedomia je taký ochrannejší. Myslím si o sebe, že toto všetko som mal absolvovať. Aj také, trocha by to bolo aj divné, keby človek, ktorý už v tom živote toľko prešiel a už teda má za sebou pol storočia, stále mal byť len nejakým študentom, ktorý stále ešte nevie, ako v tom živote má žiť, že sa nepopálil a opäť skúša svoje tie isté chyby povie, spraví, lebo je zrejme, že tomto už v mojom príbehu, už keď budeme robiť spoločne s vami to isté, už to nie je to isté. Ja mám roku 50, ja som tých 25 rokov mal. A tiež som všeličím prešiel. Na tej mojej úrovni nemusím dnes skúšať, čo je to hašiš, lebo však sa dnes to, a čo to je, neviem, na spôsob tých dnešných nejakých vizuálnych momentov, čo všetko to môže priniesť, lebo to nie je to, čo by som získal ako novú vedomosť a vám sa priblížil tým pádom. Myslím, že to ani nečaká nikto odo mňa, aby som rozumel presne vášmu životu, ale vy sa pokúšajte mu rozumieť v tom, aby ste si vedeli preniesť skutočne to, čo tak nejako vnútorne cítite, že to je to správne. V zmysle aj vlastnej dôstojnosti, vlastnej mravnosti tiež. Určitej aj hrdosti na seba samých, že dokážem toto žiť, lebo ten, kto len prepadne každej neresti, neviem, v akej miere môže byť hrdý sám na seba. A preto aj celá tá katolická alebo kresťanská morálka sa si posúva už do nie nejakých takých jasných vyjadrení, ale dáva veľký priestor na ten osobný život. Stále to bude o láske, samozrejme. Stále to bude o vernosti, o dôstojnosti. Stále to bude isté o tej úprimnosti vnútorného života, ale nie ako o niečom, čo sa dá predpísať, lebo ten priestor, v ktorom všetci žijeme, je extrémne široký a tak možno sa tak viacej ako keby zosilnieval aj ten vzťah viery voči Kristovi. Nie je to toľko o tých knihách, aj keď vám odporúčam, aby ste si prečítali. Existuje naozaj veľa vynikajúcich už teraz kníh, zvlášť keď viete aj cudzie jazyky. Ale je to o tom takom, to, čo by som nazval dnes čnostné, je žiť vieru. Žiť ju v tom praktickom stretaní sa s Kristom. Žiť ju v tom, že dokážete uvažovať o sebe, o svojom svedomí, o svojich skutkoch, prehodnocovať ich. Žiť čnostný život je aj život modlitby, duchovného života, život pred bohostánkom, život s Kristom, náboženský život. To všetko je ten čnostný život, ktorý potom má svoj ďalší posun aj do tej roviny takej materiálnej, by som povedal, čnosti. Že človek si dáva pozor, ako rozpráva, čo z neho vyžaruje, akým spôsobom sa správa, čo očakáva od toho druhého. Ale ja vidím aj tú dobu, v ktorej žijeme, ako veľmi silne náboženskú dobu.
sami v sebe už pre obrovskú šírku všetkých tých ponúk nenájdeme správne riešenia. Stále viac a viac, ako keby sa tak skristovatievalo sa, lebo dnes bez pohľadu na Krista tak ľahko sa nedá hýbať v živote a to by som ešte mohol rozobrať veľký priestor bioetiky, naozaj tie antikoncepcie, eutanázie, eugeniky, všetkého toho umelého oplodnenia. To je extrémny priestor, v ktorom aj my sami cítime, že ako sa dá presne hýbať. Otázka eutanázie je veľmi ťažká otázka medicínska a mnoho ďalších. A je to také ako keby som povedal, že prosím ťa, však uvažuj ty nad tým, ako to môžeš spraviť. Nepýtaj sa ma, ako máš žiť, čo máš robiť. Skúmaj vo svojom srdci, vo svojom živote aj s Kristom a v tom prežívaní s ním, či dodržiavaš jeho slova. To zachová moje slova. Čiže tá morálka dnes sa dosť stáva aj morálkou viery. Nie len morálkou nejakých praktických úkonov, opakovaní, že ranného vstávania, nejakého takého budovania si, nejakého takého režimu dňa. Niekedy to bolo jednoduchšie, isté to bolo o tom, taký vojenský štýl aj tej kresťanskej morálky, túto poslúchnuť, tu takto spraviť. Dnes je to o mnoho komplikovanejšie, ale možno aj také krajšie, že od každého z vás sa vyžaduje, aby chcel v tom živote ani tak vyhľadať dookola, ako žiť v tom nasmerovaní sa na Krista. Čo sa mne osobne zdá veľmi pekné, lebo konec koncov aj to naše spoločenstvo, ktoré vytvárame práve skrze Krista, z Kristova v Kristovia. Je také signifikantné pre mňa, že po tomto stretnutí by mala byť svätá omša, ktorá nás naozaj aj spája. A sami vieme, že tie slova, ktoré hovoríme, mali byť spoločné slova. Isté tu je aj odpustení, to je tiež veľká čnosť vedieť si odpustiť. Isté tu je aj o rozprávaní sa s Bohom, modlitba, veľká čnosť, ten život náboženský, praktický. Isté je to aj v tom spoločenstve, vedieť žiť spolu, pomáhať si, veľká čnosť spravodlivosti. To všetko tak, ako keby som povedal, že to je najlepší priestor, ako dokáže človek vyzrievať, keď je spolu s ostatnými pri Kristovi. Ale Kristus tam je nosný, samozrejme. Ani nie tak tie gestá, ani nie tak tie spevy, oni dopomáhajú. A pre mňa teda tá otázka o čnostiach stále ostáva veľmi taká komplexná a veľmi ťažká na dnešnú dobu. Nemá jednoduché odpovede, ale by som povedal, že skôr má odpoveď v Kristovi. A tou najkrajšou čnosťou je naozaj žiť s Kristom. Preto aj mne sa zdá, že to, čo osobne môžem dokázať, je nechať sa stále takto si sprevádzať. Žiť priateľstvo voči nemu, byť mu blízko, či sa mi to mnoho razy aj nechce. Ako som povedal, že niekedy by som si chcel povedať, však ja to chcem vyskúšať aj sám. Keď som to skúšal, k ničomu dobrému som neprišiel, taký skôr dlý pocit som mal, nevedel som sa v tom vyznať, čo to vlastne má znamenať. Nemôžem povedať, že ja sám som na to prišiel, že to je dobré, ja sám som si určil tú moju moralitu, aj ten život čnosti, a teda správneho, to správne konania. Len v tej miere, ako som sa pousiloval potom spojiť ten život s Kristom, aby mal ten výzor jeho čnostného života, som poctil, že to je správne. Tam je ten pokoj človeka. Aj keď sa niekedy môže zdať na krátku vzdialenosť, že však teda ani Kristus tomu dnes nemusí rozumieť. Ale ako Boží syn rozumie každej chvíli, každej dobe. Tak aspoň toľko by som možno povedal k tomu, že vás pozbudzujem k väčšej viere, k väčšiemu prilnutiu k Ježišovi. Ďakujem. Takže pán arcibiskup, ďakujeme za prednášku. No a vlastne teraz je tu priestor pre vás. Ak máte nejaké otázky, tak vlastne tam v pozadí sa nachádzajú šarmantné asistentky, ktoré môžu prísť až priamo k vám s mikrofónom a vy môžete osobne položiť otázku pánovi arcibiskupovi. No a my máme jednu takú prípravenú na začiatok. Takže ja by som sa vás chcela spýtať, pán arcibiskup, že čo si myslíte z tých takých súčasných liberálnych prúdov, ktoré existujú v našej spoločnosti, ktorý z týchto prúdov považujete za taký najnebezpečnejší? Otázka už bola tak položená, že sú liberálne nebezpečné. Nemusí to tak vždy byť. Práve sme sa rozprávali aj s mojím pánom sekretárom, že tak sa dnes stavia ten liberálny pohľad, ako keby to bolo hneď taký proticirkevný. Možno také klišé to už vzniklo, že lebo však slovo liberálny nie je zlé slovo, keď si ho preložíte do slovenčiny. Ešte to znamená taký slobodomyselný.
To skôr je Biblia, keď používa slovo libertínsky, ako taký nemravný rozmer človeka, skôr takého chlípneho, nemravného, ktorý zneužíva. Ja by som aj tú dobu, ktorej žijeme po tej stránke liberálnej, videl skôr ako výzvu možno, výzvu pre cirkev, výzvu aj pre mňa nakoniec. Tá ponuka, ktorá prišla aj na Slovensko, niekto povie, že za komunizmu bolo lepšie, lebo nebolo toľko liberálneho. Tá nie je tu preto, aby ma deprimovala, že koľko toho je. Ak sa ten svet otvára, mnohí z vás, vy ste už boli aj v zahraničí, mnohí z našich ľudí žijú, pracujú, študujú v Írsku, v Anglicku, vo Francúzsku, v Amerike. Je to možno aj taký spôsob, že vidíme, ako žijú iní ľudia. Čo si z toho ja môžem zobrať? Taká keby súťaž myšlienok tiež. V tomto zmysle by som nazval ten liberálny. V cirkvi sa lepšie žije v liberálnom priestore ako v totalitnom priestore. Nemáte taký dojem? Totalitarizmus nebol v ničom liberálny a nemôžem povedať, že tam sa nám lepšie žije, lebo tam bola jedna myšlienka, teda ateistická, druhá myšlienka bola teistická. A tým ten priestor bol veľmi ľahko definovateľný. Keby len ten liberalizmus v akej miere bude liberálny skutočne aj voči tým, ktorí nemajú taký istý názor. Tu by som videl ako problém, keď liberál je liberálny len v tej miere, v akej miere je prijatý jeho názor. Teda ten slobodomyselný pohľad. A keď ja budem ako veriaci mať svoj názor, bude voči mne ten liberál liberálny? Alebo sa rozčúli, čo to vlastne hlásam? Tu je taká dobrá skúška aj pre toho, že či vôbec liberálny je liberálny. Pokiaľ mi nedovolí žiť môjim životom, tak nie je liberálny, ale totalitarista, ale iným spôsobom šmrncnutý. Pokiaľ niekto bude silou mocou pretláčať ako ten svoj vid, svoj pohľad na život, či v zmysle antikoncepcie, eutanázie, homosexuality, povedzme tých partnerských vzťahov, a tak bude definovať aj spoločnosť, ja ju nemôžem nazvať liberálnou spoločnosťou, keď ja budem stále cítiť, že sa mi stále ťažšie v tej spoločnosti dýcha. Keď bude zrazu priestor v spoločnosti, do ktorého kresťan nebude môcť vstúpiť. Chápete, že to je zasa totalitarizmus, ale nejakého, a nie že liberálneho razenia. Liberáli by mali sami porozmýšľať, čo to znamená, že sú liberálni. Že vedia prijať aj život kresťana. Keď kresťan povie, že pre mňa, povedzme, interrupcia je nepriateľná, tak liberál je ešte liberálom, ak tento názor nepríjme? Alebo už nie. To už je totalitárny rozmer, keď povie nie. A napriek tomu, že si kresťan, asi teda lekár, povedzme, musíš robiť interrupčné zákroky. Potom je to liberálne, keď ja poviem, ale mne toto nevyhovuje, ja to nemôžem robiť. Tá spoločnosť iste sa stáva tým určitým zmyslom aj komplikovanejšia, že musí akceptovať, a v tomto je to umenie liberála, ktorý niekedy ako keby sa chcel ho robiť liberálom, tak to ja vnímam, ale už v tej chvíli mu ten liberalizmus dojde. Akože pokiaľ sa ho to netýka, tak je liberálny, ale keď to už príde k nemu a bolo by treba, aby urobili sa určenia a sa zadefinovali tie plochy aj pre druhých, tak tam začne byť drsný, jedovitý, vysmievačný, ponižuje toho druhého. Aký liberál potom? Ja chcem byť tiež liberálom v tom, že druhému dovolím, keď chceš byť iného názoru ako ja, tak ho maj. A dovol mi mať, aby som ho... Nie je to znak tej slobody? Ja myslím, že kresťania v tom zmysle sú najliberálnejší, ak tak to poviem, lebo všimnite si, že my sa nejakým spôsobom nebijeme s tým svetom. Ak sa urobí nejaký zlý žart na Mohameda, tak je to nebezpečenstvo toho karikaturistu, že idú po krku. A my, kresťania, keď sa bude urobiť žart z Krista, počuli ste, že bolo vyhlásené nejaké zabite toho alebo zničenie toho umelca a koľko nechutných všelijakých vyjadrení je na Krista, na Pannu Máriu. Bol nejaký taký plagát dokonca, myslím, že ľud versus ten Flint a tam bol vlastne herec ako keby pribitá, alebo herečka pribitá na kríži, nahá a nie je to také pre mňa nepríjemný pohľad. Pre mňa kríž nie je takýmto vyjadrením, ktorý tam chceli ponúknuť. A mnoho takých je a my to znesieme. Nie sme my až príliš liberálni niekedy v tom, ako prívame tých druhých. Takže tá liberálna spoločnosť, a to by bolo asi dobré povedať, ak chcete byť liberálni, tak buďte liberálni, ale naozaj v tej šírke, ako to má byť, nie, že toto už nie potom. My chceme, a tento zákon potom presadíme, a vy budete fungovať. Ak takto totiž nabehne, tak to bude taký nový totalitarizmus, je to liberálne, bude len zástierkou pre určitý typ zmýšľania, ktorý musíme potom aj my prijať. Potom znamená, že vzniknú povolania, do ktorých nebudete môcť vstúpiť.
Ak povinnosťou lekára, gynekologa bude konať interrupcie, tak môže byť potom katolík gynekologom, alebo môže katolík byť v tomto priestore. Ak povinnosťou, ja neviem ešte, aké ďalšie, môže právnika bude aby akože rozvádzal, no môže potom tam byť tiež... Ja som totiž zažil za komunizmu, že bol priestor, do ktorého sa nedalo vstúpiť. Napríklad to bolo právo, lebo to bolo vyslovene len komunistické, to bol priestor iste napríklad aj tej medicíny, alebo lepšie povedané, tej interrupčnej, takisto aj pedagógia bola takým ťažkým priestorom, lebo tam zasa boli len tie ideologické posuny, že vlastne tam človek ani nemohol byť veriacim, pretože mal hlásať ateistické názory. Nesmeruje to potom k tomu, že takýto liberalizmus by som nenazval. Musíme potom nájsť iné, vhodnejšie slovo na tento typ zmýšľania, lebo rozhodne to nie je liberálne. Ale spoločnosť liberálna sa mi páči. Demokraticko-liberálna spoločnosť, kde každý môže tiež žiť svoj život. A keď sa sám pýtam, že kde je tá hranica toho liberálneho, nie? Aj my, keď sme tu, máme aj nášho života v cirkvi, máme rozličné názory, museli by sme hľadať, ale nejaké spojivo by malo byť. A taká ťažká otázka, čo je dnes spojivom toho človečenstva? Čo dnes teda je tou osou nášho spoločného života? A okolo toho potom osciluje aj ten náš liberalizmus. Kto chce robiť túto prácu, môže, ale aj túto. A kde je tá hranica, že ďalej sa už ísť nedá? Toto je možno niečo, čo tak sami cítime, že aj tá spoločnosť, kam vlastne chce zájsť. Čo všetko dovolí pre tých, ktorí napríklad nemajú kresťanský pohľad na svet, ktorí sú neveriaci. Ako ďaleko môžu oni potom ísť tej svojej moralite? Dovolí aj pedofíliu? Našiel som príbehy, kde si v zahraničí, že sa jeden chlap vyjadril, že teda prečo by, keď homosexualita už je dovolená, jemu sa páčia mladí chlapci. On chce, aby taká prešiel teda aj zákon, že bude dovolená aj pedofilia. Čo čakáme? Že bude dosť ľudí, ktorí teda dostanú, keďže štatisticky demokracia ide aj o hlasovaní, a teda bude toto povolené. Ja sa tak skôr pýtam, že kde ľudia cítia, že už je hranica tých možností liberalizovať. Lebo kde si asi byť musí, nie? Nemôžeme ísť do nekonečna. Každý si robíme, čo chceme, ako chceme, žijeme, ako sa nám páči, hociakým spôsobom. Toto je možno ťažká otázka, nie tak o liberalizme, ale ako o tom, že čo dnes znamená byť človekom. Akým spôsobom dnes chápeme my, čo znamená človečenstvo. Kde je tá hranica rozvoja toho ľudského v nás? Lebo všetko robiť, to by potom naozaj znamenalo, a pedofília, keď niekto má k tomu vzťah, prečo by nemohol tak? Keď ten chlapček, maličky sa mu to tiež páči, alebo ten chlapec, tak prečo by nemohli byť takto spolu? Keď sa pustíme touto logikou nejakou, že toho povolujme, nie je žiadne hranice, a je to potom ešte o liberálnom, alebo to už je potom o deštrukcii človeka. Možno je toto otázka dosť zásadne filozofická, taká presahujúca filozofiu, alebo presahujúca ale nejakú toleranciu, lebo ja sám cítim, čo si sa dnes deje. My musíme sami priznať, že dnes dosť ťažko sa nám rozpráva, čo je to človek, čo je to partnerstvo, čo znamená žiť spolu, čo znamená vôbec ľudský život, kde sú hranice ľudského života, začiatok, koniec. Nemáte dojem, že žijeme ako keby zase v nejakej hmle. No, tak uvidím, či to vôbec k niečomu príde, alebo bude nejaký výbuch, možno ako vojny, národy voči národu, ale či to nejde až tak ďaleko, že už potom bude agresia myšlienková voči myšlienke. A neprijatie sa. Či sme schopní až takej tolerancie, že môžeme žiť absolútne všetko v tom stretnutí sa človeka s človekom. Že človek ako taká, by som že prázdna hmota, ktorú každý naplní ako sám chce, a je to dobré. Neviem, či sa to dá. Pre mňa je to ťažká myšlienka, že by som mal hocikoho tolerovať v jeho prejave. Hociaký spôsob života môže byť. A mne to všetko je akože priateľné, môže byť. Lebo som aj na liberáloch zbadal, že keď zrazu sa to týkalo jeho, keď matka počula, že jej syn je homosexuál, zrazu prestala byť liberálna, začala byť veľmi tvrdá, jedovatá, lebo to nečakala, že sa to dotkne, povedzme, aj jej zmýšľania. Čakala, že jej syn bude mať rodinu, že bude mať deti, a že to bude normálne. Čiže bola liberálna, len pokiaľ to bolo ďaleko od nej. Keď to prišlo k nej, koniec každého liberalizmu bolo. Možno tak čakáme takú veľkú skúšku. Otázka naozaj ostáva aj pre mňa, čo to je dnes človek? Je niečo spoločného v nás vnútorne? Alebo je to niečo bezbrehé, bezfarebné, čo sa môže rozvíjať do nekonečnej šírky?
Ale to je vyčerpávajúce takto pozerať na človeka, ako na nejakú bezfarebnosť. Žijeme, čo sa nám zachce. Neroztrhne nás to. Viete, ako skončil Michel Foucault? Spáchal samovraždu. Takže máme otázku? Niekto? Ja by som sa chcela spýtať, že ako my, jednoduchí ľudia, kresťania, môžeme ovplyvniť tento trend, ktorý sa teraz šíri v tej spoločnosti. Že proste tie reklamy erotické a rôzne také dvojzmyselné, potom literatúra, samé vulgarizmy, v médiách počujeme samé nechutné veci, ktoré my ako rodičia proste svojim deťom hovoríme, že sú nedobré a oni to počúvajú v médiách a pýtajú sa, že prečo, keď sa to v médiách propaguje a keď dokonca naši predstavitelia vládni sa vulgárne oslovujú, že prečo oni ako nemôžu takto rozprávať, keby ste mohli k tomu. Ja by som ešte doplnil, ak môžem ešte položiť jednu otázku. Spomínali ste moslimov. Chcem sa spýtať, posledné obdobie, alebo 10 ročie, je veľká expanzia Mohamedánov do kresťanských krajín. Nemusíme sa báť, že o pár rokov budeme celkom menšinovým náboženstvom? Začal by som tou prvou otázkou. Áno, to máte pravdu, tak to vnímate asi. My to tak vôbec vnímame, že my sme takí dobroprajnými kresťania, že nechávame, nech to ide čím bližšie k nám a potom zrazu zbadáme, ako aj rodičia, že vlastne je to veľmi blízko. Že aj v tých televíziách už v hociakom čase už je hocičo a v podstate vždy ide len o trojuholníky, štvoruholníky a stále stane partnerov. Všetky tie seriály, aj tie filmy sú v podstate takéto rovnaké a vulgarita iste, alebo vôbec také ako keby vyžívanie sa v tom, že kto s kým chodil a už prestal chodiť a chodia sa s ďalším. Keď pozrite aj tie bulváry a sú veľmi čítané tie bulváry, koniec koncov, to veľmi radi čítame všetci, aj ja niekedy. Ale ja viem, o čo ide našťastie, už mám svoj vek, takže táto sa pozerám skoro len s humorom, čo zasa s koľkou dievčaťom chodí Boris Kolár. Ale nechcem teda byť osobný. Ja sám sa naozaj pýtam, že akým spôsobom sa dá brániť, že či to nie je taký boj s veternými mlynmi. Lebo ten priestor aj mediálny, povedzme, to nie je priestor kresťanov, to bož katolíkov. My sme aj v tom mediálnom vyjadrení takí skorej slabší, ak sme len tak dochádzali dychu. Vôbec to, čo sa nám nazvali. Je to taká doba troška apokalyptická, aj keď nechce byť nejaký prorok čierneho. Sám viete, že sám Ján Pavol II povedal, že ako keby sme žili takú dobu, keď je tá kultúra smrti, kultúra života. Cítime to samozrejme, že nedá sa tomu uhnúť a byť voči tomu ľahostajný. Možno, že by sme mali dať si pozor aj v tom, aby sme neboli len takí depresí a že no, čo sa dá robiť. Že je pravdou, že niekedy nám chýba troška takéto bojové kresťanstvo, a teraz nemyslím križiacké, že dajme sa dohromady a poďme sa mlátiť, ale že vyprosiť si tiež niektoré, lebo ono to takto funguje v tej spoločnosti, že keď sa ohlási určitá skupina ľudí, tak už potom si aj my musia dávať pozor. Veľký dôraz sa dáva na to, že ako to je v spoločnosti prijímané. Ja som čítal, že keď Nemci svojho času robili taký program eutanázie, za fašizmu samozrejme, pustili taký film, ktorý tú eutanáziu, že aké to je dôležité, človek, ktorý veľmi trpí, teda by nemusel trpeť. A čakali, ako sa zachová spoločnosť. A boli milo prekvapení, lebo však teda hovorím o fašistoch, že tá spoločnosť to tak ako povedala, že však je to aj pravda. Ja si myslím, že vstupujeme do doby, keď aj nám musí byť troška jasné, čo znamená, že som kresťanom. A ako si, že tak ľahko neschváliť, alebo tak ako však to nevadí, to môže byť. Určitých je to aj taká odvaha sa ozvať, taká spoločná odvaha povedať, to si už neprajeme, lebo je to dnes tak nejako ten systém nastavený, že tak však tomu mlčalému dieťaťu ani vlastná matka nerozumie. Že mať tú odvahu, keď už cítite aj sami, že to už ďaleko zašlo, napísať aj ten list samozrejme, pošlať to tomu riaditeľovi televízie, alebo kde si to naozaj poslať, aby to bolo jasné, že aj my veriaci máme svoj názor, svoju mienku. My keď to nenapíšeme hneď potom, že fatva teraz a ideme zabiť toho režiséra. Ale my tiež môžeme, ako Kristus hovorí, čo si to dovoluješ, prečo to robíte? Aj keď to je také slovné vyjadrenie, ale môžem povedať, že mnohí sa potešíme, že aha, niekto si to všimol. Túto by som chcela ja vidieť takú odvahu, ktoré sa aj musíme učiť,
Páčilo sa mi, keď je nemecký novinár, tak sa tiež tak, kde si bola taká diskusia, a teda akože, a ty si veríš, Boha, však ty si kresťan. Áno, som kresťan a som hrdý na to, že som kresťan. Že toto ako keby sme sa tak trocha naučili v komunizme a prešlo to aj trocha aj k vám, že však predsa tá viera je súkromná vec, takže nehovorme o tom, však mysli si svoje a nechaj tak. No už v tej spoločnosti myslieť si len svoje asi nestačí. Ja by som vás pozbudil k tomu, že vedieť treba spraviť aj či už nejakú manifestáciu na ochranu života. A to nebude, že budeme rozbíjať výklady. Isté to nebude také, ako keď sa dejú také všelijaké tie manifestácie, že tam musí byť kordón policajtov. Ale ukáza, že z tejto spoločnosti aj my sme a to sa nám nepáči. Toto nechceme. Nebudeme iste sa ozbrojovať a nebudeme robiť nejaké úderné jednotky, ale nech trocha aj ten svet vidí, lebo ja chcem veriť tomu, že nie každý človek, aj keď je veriaci, ale sú ľudia dobrej vôle. A ja keď tak vnímam niekedy aj vo svete, že niekedy už majú akože plné zuby tej nemravnosti, aj mnohí ľudia, a možno čakajú, že kto im povie, že áno, naozaj je to zlé, je to nesprávne, tak to cesta nevedie. Takže pozbudzujem možno takej aj občianskej uvedomelosti, lebo tak to beží. Viete, ja niekedy som taký prekvapený, však teda som v Trnavskom kraji teraz. To sa týka aj vás, mladých, musím povedať, že my sme zažili voľby ešte aj ja, keď sme museli ísť voliť. A bolo 99,9% voličov, ktorí išli hlásať za jednotú kandidátku. Dávali veľké bacha na to komunisti, a všetci, či tam už ste boli, a išli s tou urnou, aj na záchod by vás boli našli. Len aby to bolo 99,9%. Teraz napríklad boli také naše komunálne voľby, 30% ľudí bolo aj v kresťanskom prostredí, ako necítia ľudia, že by sa mali nejako zúčastniť. Možno zabúdame, že toto je spôsob, ako aj my môžeme vstúpiť do určitých funkcií a ovplyvniť potom aj to, čo sa v spoločnosti má diať. Akože nás sa to netýka, tam nie sú dobrí ľudia, alebo to sú také nešťastné vyjadrenia, lebo ak tento systém chceme mať, a nie monarchiu, ale demokraciu, ak to nie je postavené dedične, ale takto si horizontálne, spoločensky, tak sa musíme pýtať, ja sa vás musím pýtať, chcete s tým niečo robiť, alebo sa to budete len pozerať? Alebo všetci sa odsťahujeme do nejakej cudzej krajiny? Mňa to už nebaví, ja pôjdem do Švajčiarska. Nie. Takže tu by som trocha apeloval na tento rozmer, že ako si vnímajme život, ktorý k tomuto dospel. Z tých monarchií sme sa prepracovali, chvála Bohu, k demokraciám. Oni majú určitý spôsob, ako sa dá tá spoločnosť tiež aj tvarovať. Usilujeme sa o to my, kresťania? Alebo nás druhí predbehnú. Lebo pokiaľ aj, ste sa, tá politika sa deje si na tých vládnych miestach. Tam sú ľudia, ktorí majú tiež svoje zmýšľanie. Je to pre mňa niekedy také divné, že kresťan sa nepýta, kto tam vlastne je, aký ten človek má názor na interrupciu, na eutanáziu, akým spôsobom aj manželským žije, teda, alebo aký vzťahy žije, akým spôsobom sa vyjadruje, ako sa správa. Keby to vôbec nebolo, len že to je chlap. Jedna pani mi tak hovorí na jedného politika, to je ale chlap. A ja jej hovorím, a vy ste ho chcela za muža? No nikdy nie. No tak potom čo to hovoriť? Ale je chlap. No tak prosím vás, však uvažujte troška naozaj v kategóriách už hlbších hádam. Tomto by som možno tak odpovedal aj na tú otázku, že pokiaľ je možno, že sa vieme dostať a vieme zapracovať, či v zmysle takej občianskej, takého si združenia, viditeľnosti, že sme tu aj my, kresťania, a dosť je nás, tak sme svoj hlas povedali, ale samozrejme aj na tejto úrovni, že chceme v tej spoločnosti byť a tvarovať, pomáhať jej, však my pomôžeme tými svojimi morálnymi názormi, tak robme to. Neoťahujme sa od toho, lebo taká defenzíva je potom aj o ničom. Keď si budeme len schovať, no tak sa nečudujme, že ten svet pôjde o mnoho rýchlejšie. Je to troška aj taký boj dobrá a zla. To si nemôžeme nahovárať, že to dobro samé zvíťazí. Tak som kde si počul už takú témavu, že prišli brať Židov, ale ja som Žid nebol, nech ich berú. Potom prišli brať odporcov. Ja som proti fašizmu nebol, nech ich berú. Potom prišli zobrať mňa. Viete, že keď sa naozaj nebudeme, dáme to jedno, nech sa ten svet hynie, do záhuby hrnie, pôjde aj my s ním padneme do záhuby. To je jasné, že... Ale iste na jednej strane, zasa by som sa vrátil aj späť k tomu, že usilujeme sa aj my byť taký ľudský, naozaj dôstojný a vyrovnaný v tom živote žiť. Ja myslím, že by sa kresťania naozaj mali usilovať a určitú integritu toho svojho prežívania a aj takú dôstojnosť vyjadrovaní, správaní sa, to je vždy pre zdravie spoločnosti dôležité. No a keď sa k tej druhej otázke príde, to je ťažká otázka, ktorú ste položili, lebo to je tiež tak otázka k tomu liberálnemu a tolerantnému. Nielen na tej úrovni, povedzme, našej, spoločnej, nejakej národnej či európskej, ale aj celosvetovej.
Ja nechcem vidieť ani v muzulmanoch, ani Mohamedánoch a priori nejakých svojich nepriateľov. Isté otázka je, že, a to je zase taký partnerský vzťah, že oni vedia využiť tie naše demokratické prostredie, ale keď sa tak niekedy všimnite si, že oni ho nevytvárajú pre nás. Možno aj tu je taká otázka, že teda ak chceš byť so mnou, čo mi ty umožníš, aby som ako ja mohol byť s tebou? Očakávajú, že my tu postavíme mešity, alebo chráň postaviť nejaký kostol v ich krajinách. Že tu tiež by som tak si všímal, že aj tí politici, veľmi na tom záleží, lebo potom sa im to vracia. Všimte si Francúzov, liberálna demokracia a zrazu Boh chráň, že ženy budú nosiť šatky. To je proti to je proti tým myšlienkám, ktoré mali. Ja si myslím, že ak teda majú byť oni integrálne aj v svojom mohamedánskom prežívaní, nech ich teda nosia. Ale už tam začínajú byť zákonné určenia, vymedzenia, že ako keby ten liberalizmus tiež došiel do nejakej hranice, že toto už ale nemôžeme dovoliť, že už len nejaké otvorené priezory v očiach, že to už nie. Že nejako naozaj musíme prísť aj k tomu, aby sme toho druhého doviedli, tak chceš byť so mnou, pri mne žiť, tak akým spôsobom príjmeš aj mnoho z toho môjho. A keď nie, možno to bude viesť aj nejakým zrážkam. Isté, to ja netvrdím, že sa všetko podarí vyriešiť len nejakou diskusiou a nejakým vzájomným dohodnutím. Možno, že príde do budúcna aj k nejakej takej zrážke náboženskej. Možno už to nebude národné, ale že čo ďalej, lebo mnohé tie komunity alebo ten priestor dovie, kto tam vlastne aj v tom priestore, aj tí Mohamedánov bude mať hlavné slovo. Budú to tí militantní, alebo tí, ktorí pochopia, že ja chcem žiť v Európe, a žiť aj s tou európskymi ľuďmi, aj s tou kultúrou, aj kresťanskou, tak mnohé veci musím pripustiť a prispôsobiť sa. Ale keď sa nebude jasne prispôsobiť, že je to taká otázka do budúcna a zvlášť teda sa hovorí, že nevyhrali Mohamedáni nad Európou vojensky a že nábožensky vyhrajú. Tak uvidíme, no, že či naozaj, ale nemám taký dojem, že by to išlo až k tomu. Keď hovoríme o týchto veciach, hovoríme tak troška možno tak nejako štatisticky, že koľko ich už je a koľko ich ešte bude. Ale ja chcem veriť, že na tým všetkým ešte aj Pán Boh. Nechcel by som to vidieť ako zrážku medzi ľuďmi a zasa nové vojny a nejaké nové katastrofy a nové nenávisti. Ja si myslím, že Pán Boh nás vedie aj tou cestou. Ja som takého názoru jedného francúzskeho teológa, aj takého antropológa, Teilhard de Chardin, ktorý hovorí, že svet sa stále hýbe a vyzrieva. Že nechcel by som vidieť, že vyzrieva k tomu, aby prišla nejaká nová vojna. Ja skorej mám tú nádej, že Pán Boh sa postará o to, aby to nešlo k nejakej ďalšej katastrofe a že v každom tom prostredí, a nielen Mohamedánov, aj buddhistov, má stále tá snaha Božia, aby ten priestor sa nakoniec zvíťazilo v dobrom. Lebo keď sa pozeráme na dejiny sveta, to zlo nikdy nezvíťazilo. Bolo silné, samozrejme, bolo napätia, nevraživosti, ale zasa aj z tej vojny nakoniec prišiel mier. A opäť, taký pekný som počul, také vyjadrenie, to by som tak zakončil túto myšlienku, že verím v dobro, nie v zrážku a v konflikt. Boli dvaja priatelia, dvaja chlapci, jeden katolík, druhý bol Mohamedán a ten katolícky chlapec, ktorý bol kamarát s tým mohamedánskym, hovorí, škoda, že si Mohamedán, lebo ty potom pôjdeš do pekla. A na tomu hovorí ten mohamedánsky, ale vieš, ja si nemyslím, že Pán Boh je katolík, alebo že Pán Boh je Mohamed, alebo že je buddhista, či šintoista. Ja si myslím, že Pán Boh je láska. A to by bola asi taká myšlienka, ktorú by som povedal, že mnohé veci my ľudsky nevyriešime. Naozaj si neviem predstaviť, ako dokonale sa dá pospájať na zemi všetko. Je to prípada tiež komplikované. Ale Pán Boh to nejako tak už len dokáže. Aj za cenu možno nejaké utrpenia a bolesti, ale nakoniec to dobre iste zvíťazí. Takže mám tu väčšiu nádej a pozerám sa skôr takto na svet. A v tej miere, ktorá pomôže, povedzme aj Mohamedánom, aby boli nositelia mieru, lebo takto sa aj to Mohamed vlastne znamená, tak im pomôžeme v tej miere. V tej miere, ktorej nie, ako sú teroristi, tak po tých tvrdo treba zakročiť. To je samozrejme, že tu nenechajme rozvíjať sa, lebo osobne si myslím, že nie je náboženstvo, žiaden poriadne náboženstvo nikoho nepodporuje k tomu, aby zabíjal, aby vraždil, aby samovraždu spáchal, vybuchol desi plný výbušnín. To je niečo, čo nemôže byť tou dobrou líniou. Tak ja mám takú nádej, aj keď je zrejme, že tie nádeje vždy sú obalené množstvom bolesti a trápenia. No, potom tu máme ďalšiu otázku. Aký je váš postoj k homosexuálom? Čo by ste povedali kresťanovi s homosexuálnou orientáciou? Čo má robiť podľa vás, aby bol v živote šťastný?
To je každé slovo dôležité, čo poviem. Zvlášť, ak niekto to počúva, kto sa v tých slovách veľmi, lebo som mal možnosť byť blízko. A viem, že pre mňa ako heterosexuála, tak ešte sa slovo heterosexuála, keby to hetero bolo to horšie, to homo je také pravdivejšie, pravda, homo. Aj keď je isté, že ten výber je iný, hetero znamená jeden a druhý iný, homo znamená to isté. Isté, tá orientácia. Môžem povedať, ako kňaz som sa stretol párkrát, musím priznať tiež, že raz mi jeden chlapec rozprával o tom, ako má ťažký vzťah a tak ako tak ľútosťou mi ho vylíčoval a stále som ako ho prežíval s tým, že dievča ho nechalo a teda aký je smutný z toho. Nakoniec vyšlo, že ho nechal chlapec. A pre mňa to bolo také ako naozaj, prvý raz som to počul, tak hovoriť tak bolesne a až do plaču mu bolo tak citlivo, že ja som si skutočne to vnímal, že hovorí o svojej stratenej láske. Dievčenské, ale to bola chlapčenská. Teď som si uvedomil, že ako aj takto orientovaný človek, bo to aj žena môže byť, to prežíva. Musím povedať, že ten pohľad cirkvi je daný tak iste, ako som už spomenul, vieroučne, lebo v Biblii by ste nenašli požehnanie pre vzťah muža a muža, ženy a ženy. Nie, to sa dá vždy tak pripomína sa, že dokonca to ako, že Sodoma a Gomora, pravda. A ten rozmer, ale hovoríme už o tej absolútnosti toho vzťahu. My už hovoríme o tom vzťahu, ktorý je zároveň aj sexuálnym vzťahom, v plnej miere jednoducho. Tí dvaja muž a muž žijú naplno svoj život. A nech sa nikto neurazí, ale poviem takým žartom, raz sa ma jeden starý pán pýta, pán farár, povedzte mi prosím vás, ako to, keď sa dvaja muži milujú, to ako robia? Tak nech o tom nerozmýšľajte. Možno, že tu, kde si cítim aj ja, že je tá otázka o živote. Homosexualita neponúka možnosť života. Muž s mužom nemôžu nič stvoriť nového človeka, ani žena so ženou nemôžu stvoriť nového. Žena homosexuálna lesba môže mať dieťa tým, že existuje umelé oplodnenie, ale v tom vzťahu, že možno tu, kde si by som si vnímal ten rozmer, že či človek nie je stvorený k tomu, aby mohol byť darcom života. Aby mohol byť darcom života. Vo vzťahu muža a muža už nemôže byť darcom. Ja napríklad nie som darcom života, ale môžem ním byť v tom zmysle, že chápem sám, že k môjmu životu by patrila žena. Biblia je takto nastavená. Biblia je nastavená láska a život. Nie láska ako taká. Biblia nikdy neodstrihuje lásku od života, ani život od lásky, keď si všimnete. Vždy je nemravné to, čo je len ako keby len láskou. V tom prípade musíme hovoriť o erotike. Je to vlastne o osobnom zrušení, osobnej vášni, ktorá ostáva ale nedokonaná tým, že neumožní vzniku nového života. Ja by som takto možno opýtal troška tak, naozaj má zmysel sa milovať bez toho, aby to neprinieslo aj nový život? Nezdá sa vám, že celá trauma neplodných manželstiev je v tom, nie, že sa nevedia, oni sa milujú a možno aj úžasne sa milujú, možno krásne, možno naozaj ovládajú všetky možné spôsoby milovania sa. Ale ako keby k tomu milovaniu im chýbal už len ten maličký krôčik, ktorý ale je podstatný. Splodiť nový život. Láska, ktorá dáva nový život. Že ja by som ponúkol aj homosexuálom tento pohľad, lebo on môže byť svojím spôsobom podstatný pre pochopenie už tej osobnej neurózy. Môže byť len erotika? Stačí pre život len erotika a nič viac? Nikdy nezatúži muž aj žena potom, aby tá erotika bola posunutá aj k životu. Nech len jeden raz. Veď o tom je umelé oplodnenie, tá veľká túžba za každú cenu skoro až, že my aj nemôžeme, nedá sa nám pre nejaký dôvod, možno biologicky, tak hľadáme každý možný spôsob, lebo ako to je byť spolu a nemať dieťa. A teraz hovorím byť spolu v každej šírke. Čo v homosexuálnych vzťahoch sa nevyjadrí tým, že bude adoptované dieťa. Adoptované dieťa, to nie je riešenie toho problému, takže ja osobne to tak, ako nenašiel som na to nejaké jasné vysvetlenie. Cirkev to tak hovorí troška, keby tak fideisticky, že takto to ver a hotovo. Lepšie vysvetlenie, ani keby nevedela ponúknuť len tým, že v Biblii sa nespomína požehnanie, pravda, pre mužské páry, pre ženské páry. Musím priznať, že naozaj je to tak. A že všade, kde sa spomínajú, že muži žili s mužmi, ženy so ženami, tak sa hovorí, že Boh ich vydal nerestiam ich tiel, ich života, ich žiadostivosti. Tak sa pozerá na to už to prežívanie homosexuality, už to sexuálne prežívanie. Nie na ten samotný fakt, že sa mužovi môže páčiť muž. Sa pozerá ako na niečo, čo nenaplňa ten Boží odkaz, ploďte sa a množte, lebo to je prvý príkaz, ktorý existuje v Biblii. Takže je to veľmi chulostivá otázka. Isté,
Ja nemôžem povedať, že mne sa muži nepáčia. A čo teda, keď sa na nich pozerám, je zle, alebo sú ľahostajní? Nie. Isté, pekný muž je pekný muž. Ale môžem povedať, že ako, ďalej ma to už neposúva. Že by ma to vzrušilo, že by som túžil s tým človekom byť. Lebo v tejto línii života, ako keby som sám už kde si podvedomostne chápal, že to, čo mi môže dať priateľstvo s mužom, je, že sa s ním porozprávame, že nám je spolu dobre, rozumieme si, áno, máme spoločné záujmy, ale cítim, že tu je tá hranica. Ďalej už nechcem s ním ísť, lebo ak by som chcel byť ešte bližšie, nemôže mi to ponúknuť. A samotný fakt, že spustí vo mne nejaký to sexuálne, to sa dá aj bez toho, aby som mal partnera. Existuje predsa aj spôsob, že človek nemusí hneď byť homosexuálom, aby prežíval vzrušenie, že cítim sa, že telo nie je výpoveď. To, že niekto sa dobre cíti pri mužovi, že je tým vzrušený, to už je výpoveď o tom, že to aj potrebuje. A neexistuje ipsácia. A tým, čo človek miluje seba samého. Že by som tak spochybnil ten fakt, že telo ako morálna kvalita. Sexuálne vzrušenie ako morálne dobro. Nie, lebo to neviem ani ja pripustiť, že to samé o sebe stačí, že keď som vzrušený, to je samé o sebe, áno, to znamená, takýto ja som. Veď koľko razy, myslím, že aj vo vzťahu heterosexuálnych sa musí muž ovládať, aj žena ovládať. Vidí, povedzme, muž ženu, ktorá je krajšia ako jeho žena, naozaj krásna, mladá, vzrušujúca. A čo povie teda, že ja som hneď poligamista? Tiež musí dať pozor. Že otázka pre mňa je dosť zásadná, že v akej miere človek tu pracuje aj s myšlienkami. Či veľmi ľahko nenecháva k sebe prístup vzrušenia, čítať ho, že ja taký som. Keď sa mi páči nejaký chlapec, už som pedofil. Keď sa mi páči nejaký muž, už som pedofil. Je to taká veľmi záľudný priestor a ak by som ostal na tejto úrovni, nemôžem hovoriť o hriechu. To, že niekto je možno aj tým prežívaním, aj tou štruktúrou, akýsi jemnejší. A naozaj poznám chlapov aj v svojom prostredí, ktorí aj nezarastali, ako zarastám ja sa musím každý deň holiť, ktorí sa možno vôbec nemusia holiť. Pohyby mali tiež troška také inakšie ako ja, to som obdivoval, že ako aj ohybnosť rúk. Ja takú nemám, mňa sa nedokážem dotknúť ani za chrbátom ruky. Že ako tá konštitúcia bola taká akože, taká viacej, taká jemnejšia. Možno aj to potom prežívanie jemnejšie. Otázka isté, až do akej miery treba ísť, že či tento fakt, ktorý je tak daný, život a láska, by nemala byť nosná téma aj pre mňa. Ja určím tento fakt, alebo tá skutočnosť by mala byť tým, čo chcem žiť aj ja. Lebo ani heterosexuáli to nemajú také jasné. Ak sa mi páči ešte ďalšia žena, tak čo to znamená? Že takto to môžem prežívať? Jeden muž hovorí, donesol mi ukázať svoju priateľku, taký 50-ročný, 25-ročnú, nož bodaj by aj nie. Samozrejme, žena má 45 rokov jeho. A hovorí mi, pán farár, ja takú iskru pri nej prežívam. To je taká láska. Ja pri tej svojej žene však, no viete, no tak samozrejme máme aj deti, aj rodinu, ale teraz konečne viem, čo znamená milovať pri nej. Ja som mu videl, tú dievčinu krásna, mladá, čierne vlasy, hovorím, a ja keď sa pozerám, viem, čo rozprávate. Ale o tom, o čom hovoríte, to je cudzolostvo ako vyšité. Vy nemôžete posunúť vlastné prežívanie. To je to sokratovské, pravda, to je tá blbosokratovská, že keď toto prežívam, to znamená, že to je pre mňa tá morálna kvalita. Vy si uvedomte, že máte svoju ženu, lebo keď ona teraz sem príde, toto jej poviete, tak ona sa rozplače. A ak vidíte, že toto spôsobuje váš skutok jej, môžete povedať dobrý skutok. Dobré skutky sú na posun, dobré skutky sú transparentné, dobré skutky môžeme vyhlásiť jeden druhému. Dobré skutky nemusíme skrývať. Skúste povedať svojej žene, že toto je iskra, pri nej to prežíva miláčik môj. Tak je pravda. No však ja by som ich chcel skamarátiť. Viete čo, choďte preč dovolenou, zmiznite mi z očí, lebo to už je pre psychiatra, nie pre kňaza. No, ale tým nechcem zhadzovať, ako len chcem povedať, že pozor, dávajme pozor troška na vlastné prežívanie, lebo fakt je, že súčasný svet posúva toto telesné ako na morálnu kvalitu. To je to čnostné, by som povedal. Ak takto prežívaš, to znamená, taký aj si. Treba citlivo zvažovať seba. A potom pravdou je, že sa ja musím pýtať, veď tá otázka je pre mňa ako kňaza, veď žiť celibáte neznamená, že sa mi nepáči a že neviem, čo to znamená mať rodinu, že už nie som, že som asexuálna bytosť. Otázka je, že čo s tým, aj čo robím sám so sebou. Ale to platí aj pre vzťahy.
Ak má chlapec dievča, tak ešte aj ďalšie chce mať a ďalšie chce mať. Tiež musí dávať pozor, kde je tá hranica aj toho jeho telesného prežívania, aby nebol promiskuitný. V tomto nikto z nás nie je doriešený. Takže mne prípada aj homosexualita ako jeden veľký priestor toho osobného života. To, že sa ti ten priateľ páči, že s ním chceš byť, že ho máš rád, lebo aj to som tiež zažil aj v tom prostredí chlapcov, keď mi hovorí, ale ja ho mám tak rád, ja ho tak chcem byť blízko pri ňom. A dobre, buď, ale varuj sa tej myšlienky, že chcem sa ho dotýkať, chcem ho milovať. To už posúvaš ďaleko, aj pre neho to môže byť nepríjemné nakoniec, lebo ten, kto ho máš rád, je možno heterosexuál. A keď nezareaguje na teba, čo potom spravíš? Takže je to veľmi náročná oblasť. Aj tá konštitúcia týchto ľudí, oni, keď som si tak všimol, sú mnoho razy veľmi, veľmi takí šikovní, naozaj, aj intelektuálne, lebo ako som si ja všimol, niektorí z nich, oni žijú na vysokých obrátkach. Pretože v tom priestore, ktorý v podstate je heterosexuálny, oni cítia, že tá orientácia, aj keď sa o nich hovorí, že kto to povie o sebe, aké je úžasné, že to o sebe vyhlása, ale cítia sami, že nie sú prijatí. Tak jedno som si všímal, ako stále dával pozor, kto to o ňom, ako sa na ňom pozerá. Ja som o ňom vedel, že taký je, a keď sa na ňo usmial niekto iný, tak ma tak na mňa pozrel, že ty si mu to prezradil, pravda? Ako nič som mu nepovedal, ale už takto stále čítal to prostredie ako prostredie, v ktorom musí dávať strašný pozor. A tým pádom mozog fantasticky fungoval. Čiže jednoducho človek to bol ako keby bol stále vzprúžený, stále dával pozor, stále kto čo povie, nejaký náznak voči homosexuálom. A už bol napätý. Je zrejme, že na takejto úrovni sú to mnohoraz veľmi inteligentní ľudia, ale aj tým svojim prežívaním, už to svojou inou jemnosťou, iným výzorom, sú veľmi aj umelecké sklony silné majú. Isté je v tom priestore, hoci je pomerne málo, sú veľmi viditeľní a citeľní. A domáhajú sa teda svojich práv. Pre mňa otázka opäť, keď sa vrátim k tomu liberálnemu, kde sú tie práva? Môžu mať deti? Ale tým, že oni žijú ako muž a muž, už povedali, že deti mať nemôžu. Už povedali. Nejakým zákonom, že sa im to dieťa pridá. Ale nie je ten zákon niečo, čo nepatrí do ich života. Lebo oni tým, že muž miluje muža a žena ženu, prirodzene nemôžu mať dieťa. Prečo to potom neprijať? Že je tam veľa takých otázok, ktoré potom prichádzajú, že ak akceptujem ten tvoj stav, ale aj ty ho potom akceptuj a nechoď ďalej. Nechci sa vyrovnať niečomu, čomu sa vyrovnať nedá. Žiť ten svoj život, možno to bude potom tá tvoja nervozita stále, to trápenie sa. A keďže to chcem posunúť ďalej, iste si uvedomujem aj ja sám, keď som hovoril o morálke a o viere, koniec koncov, kto z nás dokáže svoj život žiť bez toho, skutočne správne. Ani Boh nechce to od nás, aby sme boli autonómne na Kristovi. Ak chceme žiť svoj život aj vzťahový, vernosti, blízkosti, nie je to vo veľmi mnohom práve v rozmere môjho vzťahu aj k Bohu. Ak to odstrihneme, ja už potom neviem, ako dokáže aj heterosexuál žiť svoju heterosexualitu, bez toho, aby bol taký. Lebo to nie je otázka len o sexualite ako takej, ale aj o nasmerovaní. Je princípom nášho života láska a život, alebo nie? Je to len erotika, je to len naozaj len vášeň, je to len telesnosť, alebo je to tá schopnosť muža a ženy stvoriť nový život. Viera o tom hovorí, ale aj biológia troška o tom hovorí, nie? Lebo pri tých, aj keď sa aj homosexuáli milujú, dochádza k tým pochodom, ktoré sa dejú pri stvorení človeka. U muža i u ženy. Akurát u muža nemôže dôjsť k tomu výsledku, pretože je zrejme teda, že pri tomto milovaní nie je možné, aby došlo k oplodneniu. Ani ženi so ženou. Ale biologické pochody sú presne tie isté. Len nikde nekončia. Nie je to tiež neurotické? Robíte niečo, čo nemôžete ukončiť. Biologický proces je presne ten istý homosexuál ako heterosexuála, ale k ničomu nemôže priviesť, lebo je to muž a muž, žena a žena. To nie je otázka na zamyslenie, že tu, kde si je tá neuróza, nie v povolení, v liberálnom otvorení sa, v zákone, ktoré by to umožňovali, ale v samotnej podstate človeka. Čo si sa nenaplní, čo je dané v človeku. Lebo ten muž nemôže splodiť svoje dieťa, ani tá žena nemôže byť vo svojom lone, prijať dieťa, lebo v tom ich vzájomnom vzťahu lásky, akokoľvek silné bude to objatie, vždy to bude len o tom. A ďalej to už nemôže ísť. Tak to je taká moja odpoveď možno, že prečo cirkev tak sa v tých nevyjadruje veľmi striktne, jasne, ale ja keby povedala, že však to vycíte, že každá láska má tú túžbu, aby pokračovala ďalej v tom novom živote. Pokiaľ by sme prijali homosexualitu ako fakt,
tak v tej chvíli aj končí. Lebo homosexuáli nie sú schopní stvoriť ďalšie pokolenie. V tej chvíli končí vlastne celý ľudský rod. Takže máme ďalšiu otázku? Ja by som chcel takú doplňujúcu, pán otec arcibiskup. Mám ešte takú pripomienku, že ste dobre zašití v tej Trnave. U vás asi nie sú tie gay pochody, ale tuto do Bratislavy sa zlezú gejovia, lesby, transgenders, ja neviem, čo to písali v novinách, z celej Európy, a potom ešte nejaká lesba tu kritizuje Slovensko, že sme malo tolerantní. Ako sa máme stavať k týmto pochodom podľa vás? Mal som možnosť byť dokonca v Švajčiarsku, to je taká krajina, kde to tiež veľmi radi robia. Všetko bolo pripravené, alergologické vozy, to je lepšie ako na 1. mája. A pre mňa to bolo také zaujímavé aj sa pozerať, sa priznám, že ani s rozpakmi, ale niekedy tak mi to aj komicky prípadalo, lebo keď tie pochody sú, viete, ako sa oni ako poobliekajú, ako vyzerajú, je to také naozaj veľmi dúhové. Ale, no, čo na to povedať? Ako ja si nemyslím, že sme málo tolerantní. Ja si nemyslím, že Slovensko je málo tolerantné, pretože nie sú tu všetky možné zákony, ktoré sú inde vo svete. Nakoniec, keď tak všímate si, aj to Holandsko začína troška pritvrdzovať aj v tej politike drog, že to už nie je také jednoduché, že hoci kto tam môže prísť a do tých ich kaviarní si dať si svojho jointa. Že ako keby ten svet to potreboval aj zistiť. Ja neviem, že či Slovensko musí až tam zájsť, kde už všetci sú dookola, aby potom sme mohli povedať aj my spätne spolu s nimi, že táďaľto cesta nevedie. A ja zasa, keď tak aj žijem v tom priestore, však aj vy nakoniec, čo je na Slovensku také zakázané? Aj keď toto nie je zákon. Kde sa deje nejaká taká krivda v tom, že tá spoločnosť je veľmi tak ako drsná, tvrdá a že vytlačí tých ľudí, ide si na okraj. Je pravdou, že v niektorých veciach tie zákony nie sú a nie je to tak ako zadefinované. Pre mňa otázka je, že či sa tým aj vôbec vyrieši ten problém, ako som aj spomínal. Myslím, že Liz Taylorova tak spomínala, kde si bola na stretnutí práve homosexuálov a hovorí im, a ona teda v tom svojom živote tiež čo skúsila. Myslím, že 7-krát, bola až vydatá, aj keď 3-krát za toho istého. Ale a hovorím tiež, že no, len bojujte o tie svoje zákony, naozaj. A myslíte si, že aký budete šťastní, keď sa ten zákon vám podarí pretlačiť. Ale keď potom zistíte, že ste stále ďalej nervózni, za mňou nechoďte. Tak ako keby sama cítila, lebo však sama to skúsila na sebe aj tými manželstvami, že tým si nevyrieši človek život, že sa môže 7-krát zosobášiť a že mu to aj štát dovolí a teda aj spoločnosť to akceptuje a že všade to v novinách píšu, aké to je úžasné. Že je tu asi niečo, čo nedokážeme ani pomenovať, niečo, čo musí vykvasiť same. Ja si nemyslím, že všetko sa dokáže ako si výrost, ako som aj povedal, že tá morálka, ona nie je tak daná, aby sme si to tak prežili na vlastných kostiach. Isté, že ten svet je komplikovanejší práve tým, čím menej je to opretie sa o vieru. Ako viera ako z jeden veľkých zdrojov morálky odpáda. Viera v Boha ako jeden veľký zdroj morálky odpáda. To si musíme jasne povedať. Svet začína byť sekulárny aj v tom, že zákony, ktoré inokedy vždy boli nejakým spôsobom kombinované s cirkevnými a s božími, dnes ich nekopírujú. Sú božie prikázania, ktoré nejakým spôsobom nenájdete napríklad v civilnom zákonníku, ako napríklad je nezabiješ v zmysle interrupcií, dokonca už eutanázii, keď pozrieme na niektoré krajiny. Že začína byť taká zvláštna disproporcia medzi tým ľudským a Božím, že to ľudské už sa o to Božie nezaujíma. Niečomu to len musí teda prísť. To nemôže byť otázka len ako keby len nejakých našich konfrontácií, dohôd a hľadania, že ja si uvedomujem, že je tu niečo, čo nás presahuje. Aj v tom morálnom rozmere nemáte dojem, že keď hovoríme o zle, napríklad aj v Biblii, tak hovoríme už o personálnom zle, personalizovanom zle, ktoré má aj meno. To diabol, Satan. Že nechcem hovoriť len o myšlienkových našich nejakých pochodoch, že kto zvíťazí. A teda pre mňa je to otázka, ktorá presahuje len ten rozmer aj všelijakých tých pochodov a tých zákonov, lebo k niečomu to priviesť musí, sledujem to aj ja sám, som zneistený, uvedomujem si, že keď teda chcem byť tolerantný, no ak takáto komunita existuje a ja chcem, aby som ja mohol robiť svoje sprievody a robím ich po Trnave tiež, máme procesie, tak sa musíme pýtať, že akým spôsobom aj v tej spoločnosti tí ľudia majú tiež právo sa kdesi hýbať, ukázať
ale nevyznám sa v tom, a v tejto chvíli to nesedím pred vami ako nejaký génius, či už práva, alebo teda aj morálky. Ja skôr na to pozerám tak z diaľky ako vy, niekedy s dešpektom, niekedy aj s komickými to prípada, niekedy je to veselé, niekedy aj bolestné, lebo v Nemecku sa stalo niečo, sa ušliapali k smrti práve pri takomto párty, že nejaký tunel mali ísť a teda veľmi zle to skončilo. Je to tak, ako keď ľudstvo sa hýbe nejakou cestou, nechcem hovoriť, že AIDS je Boží trest, ale vo veľkej miere je AIDS aj prejavom promiskuitného života ľudí. A potom zrazu príroda dobehne k tomu, že už nemá imunity. Lebo už keď hocikto žije s hocikým, keď zoberieme to na najtvrdšom rozmere, isto nehovorím teraz o nejakých transfúziách krvi a nejakých nešťastných, ale že v podstate tá najrizikovejšia skupina je tá, ktorá si nerobí s ničím problém, ktorá v tom spôsobe morálneho života nemá žiadne zábrany. Tam už ani nič ľudské nepomôže. Mne sa osobne zdá, že čo sa aj tohoto týka, no veď ja sa toho nechcem zúčastňovať, ani to podporovať nebudem, ani nebudem sa hrať na to, že áno, nech to je, ale na druhej strane tá spoločnosť k tomu smeruje. A to je tiež taká otázka, ktorú som položil na začiatok, že kde je tá hranica tej tolerancie. Asi by kde si mala byť, ak to aj vy cítite, kde si by asi byť mala, ale keď štát povolí týmto ľuďom existovať, nemôže povoliť potom aj prejavy týchto ľudí. Veď to je práve ten problém, ktorý my cítime. Ak štát zadefinuje, že žena má právo na interrupciu, tak musí aj pripraviť priestor, kde tá interrupcia sa bude diať, ináč to je zákon o ničom. To znamená, že si musí vychovať aj tých doktorov, aj tie nemocnice, kde ten zákon bude aplikovateľný. A to je niečo podobné. Ako ťažko sa nám iste bude v tej budúcej spoločnosti žiť, ale nebojím sa toho, lebo ja teraz nehovorím, že to len boj nejakých ľudských ideí. Ja za tým chcem vidieť aj Božiu pomoc a ochranu. A taký môj odkaz je, však nepridávajte sa, nechoďte na tieto všelijaké párty, ktoré sú, pokiaľ chápete sami, že to nie je ten priestor, ktorému chceme dať aj my zelenú. Vyhýbajme sa, aby sme nejakým spôsobom to schvalovali a povedali, však to aj môže byť, je to dobré. Ja osobne necítim potrebu sa k tomu vyjadrovať, necítim potrebu hovoriť svoje áno, ani svoje možno k tomu. Keď bolo o mne, ja tomu nie som rád, poviem. Čo sa mňa týka, tomu rád nie som. To môžem povedať, lebo to nie je nejaké agresívne vyjadrenie. A neurobím nič preto, aby som umožnil, aby som ten priestor otvoril. A potom na druhej strane, ak máme my možnosť, teda nejakej paralely, robme potom aj my svoje sprievody tiež a robme aj my svoje prejavy, že sme tu a nejakým iným spôsobom. Napríklad v Trnave, keď ste spomínali, sa deje taká možnosť, že tam je festival Lumen, ktorý je definovaný ako kresťanské stretnutie mladých ľudí okolo hudby tiež. A je to tiež taký prejav, že aj kresťania dokážeme žiť a mať svoju párty, byť hore aj do noci a zabávať sa. A nemusí to byť vždy spojené hneď s nejakými prejavmi, povedzme sexuálnych takých spôsobov. Takže je to možno tak troška aj takým dôkazom, že nehovoríme o tom, čo je zle, ale hovoríme aj o tom, ako to dokážeme my spraviť ináč a dobre, by som mohol povedať. Ináč to neviem k tomu vyjadriť, aby sme ostali na úrovni aj dnešného sveta, lebo zakázať sa to nedá. To potom zasa sa dostávame do úrovne nejakej náboženskej totality alebo nejakého klerikálneho štátu. Že to, čo kresťanom nevyhovuje, byť nesmie. Takú myšlienka vám chutí? Mne nie. Ešte jedna ďalšia otázka? Máme ešte nejaké pripravené. Takže otázka je, aký je rozdiel v každodennom prejave katolíka a morálneho nekatolíka? Malo by to byť viditeľné? Viditeľné možno len v tom, že teda, nechcem hovoriť, že to je také zaujímavé spojené, nemorálny katolík, pravda? Kogulatá kocka. Však už keď je niekto katolík, by mohol byť morálny teda. Ak teda chce byť katolíkom. Keď nie, tak sa nedefinuje ako katolík. Ale viditeľné, možno práve aj v tom spôsobe vyjadrovania sa, slušnosti, veď vy tu máte kopu kolegov, kopu kamarátov, sami viete, že ako sa dá správať, aj spolu s nimi, alebo smerom k ním, spôsob vyjadrovania sa. Ja si tak poviem to nie ako na svoju chválu, na svoju adresu. Ja som bol na vojenskej službe už ako kňaz, v tom čase ešte bola povinná, a ja som sa dostal ako si prvý raz do prostredia vyslovene ateistického tiež.
lebo som bol na útvare, ktorý bol tak pozdiepaný a mnoho razy aj s chlapcov, ktorí boli vo väzení dlhé roky. No a jeden z tých chlapcov sa ma tak pýtal, že ty si čo ako zač, že si kňaz? Zajímavé, že to slovo už mi nič nehovorilo. Bol to chlapec z Čiech, možno už veľmi už také generácie aj štvrtej, ktorá nič nemala s cirkvou. Tak som sa mu to snažil vysvetliť, vieš, no to je teológia, že čo, geológia, tak som sa musel usmiať. Hľadal spôsob, hľadal ma kde si zaradiť, ale nevedel ma ide zaradiť. No ale potom, keď sme takto spolu existovali, tak jasné, že v tom vojenskom živote boli všelijaké chvíle, keď aj chlapi pili, ale tak ja som sa s nimi neopíjal. Rozprávali veľmi vulgárne, naozaj veľmi hnusne, sexuálne, to som nerobil tiež. Ako mnoho razy som aj odišiel odtiaľ, by to bolo nepríjemné, také tie veľmi hnusné, nechutné reči. Mali polepené všelijaké obrázky vulgárne, ja som nemal polepené žiadne. Takže ako všímal si, že hoci som s nimi, ale nejakým spôsobom s nimi nie som. A aj pri tých vulgarizmoch, keď som odchádzal, tak by tak jeden hovorí z tých vojakov, tak čo abe, tak mal abe. Ty sa hanbíš takto rozprávať, čo hovorím, mne chlapce, to mi nejde, to je proti mojej prirodzenosti, aby som takéto slova používal a takto rozprával o ženách, ako rozprávate vy. A potom tá vojna končila po tých 2 rokoch a tento chlapec z Čiech mi hovorí, vieš čo, abe, vieš, nevedel som, čo to je kňaz. A ja som si vždy myslel, že všetci musia byť takí ako ja. Keď sa pije, tak všetci pijú. Keď sa smilní, všetci smilnia. Keď si je nejaká blbosť, tak všetci urobíme takisto. Ale ty si sa vždy vedel od toho uhnúť, napriek tomu si aj bol s nami a zachoval si svoju tvár. Že viem, že sa dá žiť aj ináč, ako som žil ja. Už viem, čo to je kňaz. Ja som to posunul do kresťanstva. Vy tu tiež žijete s ľuďmi a žijete vo svete. Aj si sa s nimi zabávate, iste verím, že aj na plesy chodíte, aj na diskotéky, aj si vypijete. Ale vedzte, kde je tá hranica. Lebo iný spôsob, ako sa dá žiť kresťansky, neexistuje. Ak sa opijeme s opijajúcimi sa, ak budeme vulgárni s vulgárnymi, ak budeme smilniť so smilníkmi, je pravdou, že na čo potom byť aj katolíkom a kresťanom. Ale na tejto úrovni, aj keď to niekedy môže byť ťažké, tá satisfakcia iste príde. Aj od ľudí, ale iste na prvom mieste od Boha. A je to vnútorná satisfakcia, že nežijete taký pokrútený, že keď zlý, tak ste zlí s ním, keď dobrý, tak ste dobrí s ním, keď je nemravný, tak ste nemravný s ním, keď je mravný, tak ste mravný s ním. O tom to nemôže byť predsa môj život. Takže buďte taký troška hrdí v tomto zmysle. To kresťanstvo neznamená skrycať si do diery a mať strach, ale vedieť zachovať aj tú hranicu a vedieť ukázať, že áno, viem, čo to je, ale toto už ja robiť nebudem. V tomto buďte smelí. To je to kresťanské. No, ale má to byť vidieť, že keď sa niekto správa morálne, správne, ale nie je katolík, má to byť rozoznať oproti tomu, keď sa niekto správa morálne, pretože žije čnosti? Že... Tak si ešte môžete dať krížiky, si môžete dať ešte nejaké väčšie. Teraz sa už dajú kúpiť čeliaké, som si videl v klenotníctve, že môžete mať kríž a na ušnici môžete mať dievčatá nejaké krížikové, aby to bolo vidieť, že sú veriace. Troška nadnášam samozrejme, že vidieť. Ja by som bol rád, keby to nemuselo byť vidieť. Lebo ak to už musí byť vidieť v spoločnosti, už je to zlé. Rozumiete? Byť slušný by nemalo byť znakom, že len katolíka. Byť mravný nemôže byť nejakým len vyjadrením toho, že aha, tak to je katolík. Tak ja by som bol rád, keby ste sa v tej spoločnosti stratili, lepšie povedané, dobre cítili. Ak už to bude u vás musieť byť vidieť, že odídete, keď sa rozprávajú vulgárne reči, lebo to je katolík alebo katolíčka, a sa dievča zapíri, keď dostane otázku o panenstve, to nemusí byť hneď pre ňu nejaké ponižujúce. Ak niektoré témy pre nás nie sú dôležité, ba napríklad sú hanebné, tu by som len videl to naše katolícke. Iný spôsob neviem, ako by ste to dokázali o sebe, že ste veriaci, iba že by ste sa tiež v jedálni prežehnávali veľkým krížom, možno aj na 3-krát, alebo by ste si klakali, kde si, ak tu máte nejaké krížiky ešte po Mlynskej doline. Že takéto ostentatívne prejavy. No a chcete, môžete robiť nejaké procesie tu s krížom ešte okolo internátov, ale neviem, že či toto je práve to, čím chceme dokázať, že a my sme tu katolíci tiež. A berte nás vážne, lebo ináč máte po chlebe. No, takže ja by som znova zavrtal do tej témy hudby a hlavne by som sa chcel spýtať na to, že keďže ste vravili, že máte radi Beatles aj Rolling Stones, inak ja ich mám tiež celkom rád, tak by som sa chcel spýtať to, že čo vravíte na to, že Beatles sa celkom solidne šlapali na LSDčku a že Jagger aj s Richardsom sa zaoberali okultizmom istý čas. Len neviem, ako ďaleko až treba ísť skúmaní toho, že čo chceme, lebo by sme možno aj u Mozarta našli nejaké nemravné sklony. Aj u Beethovena by sme zbadali, že nebolo až také čisté u neho. Áno, máte pravdu, že
Ale ja som to nikdy tak nebral, že musím sa stotožniť aj s hudobníkom. Je to niekedy zvláštne, že máte úžasných umelcov. Však zoberte aj maliarov fantastických, keď obdivujete Vincenta van Gogha. Ja si nemám chuť odrezať ucho. Rozumiete, že to stotožnenie sa asi až tak nemyslíme zas. Samozrejme, že viem, že existuje hudba, ktorá má veľmi ťažké texty, až také, že človeka môžu doviesť až naozaj do psychickej traumy. Takú som nepočúval. A ani tie texty nejako, že by som ich ako prešpikovával a preštudovával. To, čo sa mi dalo pochopiť, skôr to bol taký konzum, možno, aké to je také nešťastné slovo, peknej melódie, možno niekedy aj toho textu, ktorý v mnohých pesničkách je. All You Need Is Love je celkom fajn, tiež aj ďalšie, ako aj tie pesničky, ktoré mnohé majú veľmi zaujímavé texty a sú pekné. A to, čo tam bolo zlé, to som ako neakceptoval. Lebo keď by som použil túto metódu aj na nás, ako sme tu, a viem ja vôbec, kto ste vy, čo keď ste všetci nemravní? A ja sa tu s vami teraz, čo? Nehnevajte sa, tak to nalepí sa na mňa. Rozumiete, že keď postavíme túto tézu, keď postavíme, že nemôžeme aj v tomto svete potom žiť. To by som sa musel opýtať, ty a očúvaj, asi ty mravný? Alebo, a ty si panna? Alebo ako viete, sa hovorí, taký hlúpy žart, že príde muž za ženou a hovorí, že vy ste prostitútka? A mu vypáli mu jedno. To sa neopýtať nemôžem. Rozumiete, že nepýtame sa na niektoré veci. Niektoré veci tak predpokladáme. Áno, čítal som ešte aj o Harrisonovi, ako guru, veľká India, a ďalší nakoniec, keď tak pozrite sa do života tých hudobníkov, oni sú dosť pošahaní. S prepáčením, no ale na druhej strane, keď tak trocha viacej skúmate ich životy, zrazu zistíte, že to pošahanie je aj nejakou traumou. Keď tak troška som čítal o živote, povedzme, Majka, tohto nášho toho, čo nedávno zomrel, Jacksona, nepripadalo mi to, že nejaký nemravný. Skôr ako by hľadal ten svoj post v živote. Už ako malý chlapček, otec ich nútil, pravda, Jackson 5 a museli fungovať. A keby stratil detstvo, ako keby sa naozaj stala taká hudobná mašina doslova, a stále a spievať. A preto tak blízko bolo pri deťoch, lebo tie deti boli také ako neškodné pre neho. Skutočne ja môžem povedať aj z mojej skúsenosti, že čím sa dostal vyššie, tým ako ťažšie predýchávam niektoré stretnutia, aj s médiami, pravda. Zrazu napíšu niečo, čo nie je mojimi slovami. Teraz s ľuďmi, ktorí sú okolo mňa, prichádzajú za mňou preč, lebo ma naozaj majú radi, alebo som pre nich zdrojom novej kariéry. Tú otázku si kladiem, chvália ma, aká to bola dobrá kázeň, a mne samému sa nepáčila. A teraz, to bolo úžasné, myslím, chváliš ma, ale musíš lichotiť? Alebo to naozaj myslíš vážne, že sa dostane do situácie, keď máme najlepšie s takými najnevinnejšími, možno to je príbeh teda aj jeho Jacksona. A preto je možno aj taká odpoveď, že samotný ten fakt, že o niekom zistíte, že robí niečo zlé, vám stačí? Alebo chcete ešte troška aj ďalej, alebo teda nepríjmem to, ten samotný fakt. Pre mňa nikdy nebolo inšpirujúce, ak nejaký z tých veľkých spevákov zomrel, povedzme, na predrogovanie, že nakoniec to bolo už až dávno. To začínalo to naozaj veľmi skoro, takéto excesy. Král rock'n'rollu tiež akým spôsobom zomrel na predrogovanie. A ďalej, keď bereme, pre mňa Jimi Hendrix bol taký úžasný gitarista, mám rád gitaru práve. Ako zomrel Jimi Hendrix? Ale jeho hudba je úžasná. Keď počujete, ako hrá na gitaru, tak vám musí z toho byť zle, ako dokážem takto zahrať. Marian Varga, neviem, či ste videli, jeden medailon nedávno dávali, sám priznal, že mal takéto alkoholové dni, keď jednoducho išiel k seba zničeniu. Ale je to génius hudobný, naozaj svojho času jeden z najlepších varhaníkov na svete. Preto neužme sa aj my rýchlo odsunúť veci. To, čo je zlé, to nepríjmite. Ale tým samotným faktom, že niekto spravil čosi zlého, možno tým je niečo inšie, iste nechcem sa nechať aby ma niekto nahováral, že daj si drogy samozrejme a rob hlúposti a sex a rock'n'roll a nie, to takto nechápem. Možno aj to som tak uvedomil, keď som hovoril Deep Purple, som hovoril, že mám rád. Majú všelijaké pesničky tiež, aj bol som v Bratislave, nedávno boli v Bratislave, bol som na nich. Dával som pozrieť, ma neodfotili novinári. Je pravdou, že medzi mojimi kolegami biskupmi sa Deep Purple nenosí. To musím uznať, áno, to je pravda, že to ja som taký podivný v tom. Možno radi Moravanku. Aj tí mladší. No, čo sa dá robiť, tak keď som bol na nich, som sa musel usmiať, lebo sú to už takí starí páni, už snažia sa, má 60 rokov, snažia sa, ale pre mňa skôr je to naozaj bola taká hudba zaujímavá, je to už tý fenomén, ktorý som cítil. Tak sa mi páčil aj Simon & Garfunkel,
a ktorý iste aj vy mnohých poznáte, lebo taký prechod, Leonard Cohen napríklad, starý pánko, ale jeho pesničky stále zaujímavé. Tak ja by som v tom nechcel vidieť hneď to zlo. Nie som tak vnútorne zostrojený, aby som pristupoval s nejakou neistotou a s nejakou hrôzou. Skôr by som chcel veriť v to lepšie. Tak ak vám to pomôže, môžete ma sledovať v tom, lebo si myslím, že v tom priestore života je veľa sa čo naučiť a je veľa bolesti samozrejme, a je veľa utrpenia, ale samotná hudba v tomto nie je vinná. Ani umenie v tom nie je vinné. To už potom len ten, kto takéto niečo spraví, ale tak ďaleko som nikdy nešiel. Tak asi taká moja odpoveď, že máte pravdu, áno, a ja som bol tiež opatrný. A nie všetko musím, ale beriem to skôr aj také, že je to pre mňa tiež, keď je pekná melódia, pekná pieseň, tak jasné, že rád vypočujem. Ja by som sa chcel spýtať, že by som sa vrátil k tomu, čo ste hovorili v prednáške, že niektorí mladí spolu žijú už pred svadbou a tak si hovoria, že to nie je zlé, lebo prakticky nepodvádzajú toho druhého. Tak ako by ste im to vysvetlili, že je to zlé, je proti morálke? Je to zlé. Taká ťažká otázka, lebo ako keby tá moralita sa posunula týmto smerom, keď si tak všimnete. Ja teraz nechcem, Boh chrániť, že z mojich úst poviete, však to je možné už, lebo to je také ako keby súčasné. Ale je to zvláštny fenomén, že takéto niečo sa naozaj deje. A nemôžem povedať tiež, keď sa vrátim k tomu, čo ste spomenuli, že by tí, ktorí takto žijú, boli nejakí zvrhlíci. Skutočne môžem povedať, že v tom ich pohľade aj na jeden na druhého je to taká túžba po blízkosti. Isté, sám sa niekedy pýtam, že kde tu blízko sa zastavím, lebo mať rád, milovať, to sú už tie procesy nielen mentálne, ale aj biologické. Takže takéto spolubývanie isté je aj na úrovni telesnej, samozrejme, to je otázka mentálna. Ja som poznal príbeh takýchto dvoch vysokoškolákov, ktorí bývali spolu, ale dievča, neviem, ako to dokázala, povedala, že nie, aj keď teda spolu bývajú, milovať sa nebudú. A skutočne tak sa k tomu chlapcovi svojmu správala, možno, že aj mal chuť ju opíjať, že vždy ho otlačila, odmietla ho. 2 roky takto spolu existovali. A on sa stal vlastne frígy, svojím spôsobom sa stal naozaj na to, ako keby už ho to nezrušovalo potom byť s ňou. Ona mi to spomínala, že ako to je možné, že ako sa chce s ním milovať a on už nechce. Naučili ste sa to jednoducho. Robili ste niečo, čo nie je normálne. Byť vedľa seba a nemilovať sa. Dotýkať sa, ale neísť ďalej. Toto tak nejako súvisí to s tým, čo som spomenul. Možno tu je kde si ten problém, že akým spôsobom chcete tento vzťah žiť, ak máte byť spolu. Sú nejaké hranice, alebo žiadne hranice nie sú. Ak nie sú žiadne hranice, ste schopní prieť aj dieťa, alebo antikoncepcia. Všimni si, koľko tam nabehne obrovských problémov, lebo aj to sa potom stane, že však takto sme si chceli život pokaziť, alebo takto si mi pokazila život, že čakáme spolu dieťa. Takže skôr vidíte, že ten dôvod ani nie je vnútorný. Vnútorný tak ani necítite, ale skôr je vonkajší. Skôr je to zasa taký dôvod viery. Skôr je to naozaj tak povedané, že pokiaľ ale to nemá to požehnanie Božie, pokiaľ to nie je muž a žena, manželia, nepreháňajte to s tým, lebo sa dostávate do roviny, do ktorej Boh nemôže vstúpiť. Lebo tam nepýtate ho, tam jeho prítomnosť tam nechcete. On povedal, že takto to má byť, ale vy žijete svoje vlastné. Karl Lewis o tom píše vo svojej knihe, že pýtame si požehnanie na niečo, čo Boh nemôže požehnávať. Kristus nevstúpi do krčmy, aby tam evangelizoval alkoholikov. On ich z tých krčmy vyťahne. Pokiaľ nevidí odtiaľ z toho priestoru hriechu, tak nemôže nič urobiť s nimi. Čiže aj v tomto zmysle, ak raz je tak napísané aj v písme, že to nemá byť, že nie sú manželia ešte, ten intimný život nemá byť totálny ešte. Ja netvrdím, že nemá byť žiadne objatie, ani bosk, ani nič, že nemôže byť ani nejaká intimita. Ale nie už táto, ktorá splodzuje nový život, potom aké Božie požehnanie. A bez Božieho požehnania potom sa to hýbe kdesi nebezpečnými smermi. Otázka je potom, či ten vzťah ako taký je požehnaný. A ja to vnímam ako kňaz, že ten problém príde neskoršie, keď ako keby sa vyčerpala tá telesná intimita a duchovná tam nebola. Lebo tá duchovná potrebuje aj Boha. Možno to je taký dôvod, pre ktorý by bolo treba byť veľmi opatrný, aj keď, a teraz to posuniem troška tak ďalej, troška aj riskantne ďalej, ale ako moralista si to môžem dovoliť, ako biskup nie, ale hovorím ako moralista. Francúzska biskupská konferencia riešila tento problém, lebo je veľmi, veľmi častý. A myslím, že aj u nás je častý. Ale my ho neriešime. My sme takí Slováci, že nehovoríme o tom. To je náš príbeh aj o zákonoch. Neriešme to. Nechajme tak, však nejako to vyzreje, vo vykvasí, vo vyhnie.
A riešila ho asi tak, že pokiaľ ten záujem je tu naozaj aj úprimný, byť spolu a vstúpiť do manželstva, aby kňaz nerobili tomu nejakú prekážku a tých ľudí neodmietli a nejakým spôsobom, že nevyhnali z cirkvi. Len je to veľmi chulostivá otázka, lebo je pravdou, že ten vzťah, ktorý je jedinečný a bude aj manželský, kto to zaistí? Sami viete, že tie rozchody tam bývajú. To znamená, že s niekým spolu žijem 2-3 roky, ešte nejako neznamená, že budeme aj spolu manželia. To je tam možno ten problém, ale pokiaľ by to bolo tak úprimne chápané, lebo nemôžem povedať, že toto je cudzoložstvo, nie? Alebo promiskuita. Keď tí dvaja sú spolu, majú sa radi, iste v tom vzťahu aj telesnom niektoré veci nezvládajú. Nie, že sa na seba vrhajú večer čo večer, ale jednoducho, ako keby ich vlastná telesnosť dobiehla. Nemanipulujú sami so sebou. Nie je to tak, že no tak poď ideme, zasa sa ideme milovať, ale je to niečo, čo je ako keby tak bolo skorej znakom ich blízkosti, ale aj túžby nebyť tak blízko. Ja som sa stretol s tým, ako za mňou prišli dvaja takíto mladí ľudia, ktorí milovali sa už pred sobášom a hovoria mi, že cítime sami, že by sme predsa len mali až v tom manželstve byť naozaj taký kompletný, aj v tom milovaní sa, aj v tej ochote stvoriť nový život. Tak sme si dali taký sľub pol roka pred sobášom, sa nebudeme milovať. Ale už sa milovali. Ale aj to bolo pre mňa pekné. Že povedali si, dobre, to neznamená, že keď sme raz tú bránu otvorili, už otvorená furt a už nám to je jedno. Sami cítili, že no, ideme sa zosobášiť, tak dobre, už sa to stalo. Nezvládli sme to, sme si blízki. Ale povedzme si, že dokážeme byť voči sebe, alebo byť vôbec k tomu vzťahu predsa len aj taký, že darujeme si jeden druhého až v tej chvíli, keď tam bude aj Božie požehnania. A fakt ten pol roka, ktorým ešte ostávalo k sobášu, to zvládli. To bolo pekné pre mňa. A tiež takým znakom, že pracujú na sebe. Viete, nič v našom živote nie je predsa hotové. A ja uznám sám, že mnohé aj tie vzťahy, niekto nie je taký silný, až taký hrdina, až taký čnosný. Isté aj toto dievča, ktoré som vám spomínal, bolo úžasné, ale nie každé je také. No na druhej strane uvedomujeme si, a keď si všimnete, aj Biblia je plná toho, je otázka aj ľútosti nad tým, že ten skutok nebol správny. Že sa už stal. Veľmi milovala, hovorí Ježiš o nejakej žene, ktorú k nemu doviedli, mala veľa partnerov, veľmi milovala. Čiže neodhadzuje lásku, že to nesmie byť. A to by sme veľmi nešťastne aj my v kresťanstve povedali, že žiadne dotyky, žiadna telesnosť, žiadna blízkosť nesmie byť, až keď sú to manželia. To je nemysliteľné. Chvála Bohu, že tam tá túžba je jednoho po druhého, lebo to je náš normálny. Ináč by som poslal psychiatrovi takých dvoch, ktorí sú spolu a nie sú spolu. Majú sa radi, ale nedotknú sa jeden druhého. Sú si blízko a nepoboskajú sa. A tá sila je tam enormná. Ešte väčšieho približovania sa. Pýtam sa sám, či to je ten istý hriech, keď ženatý muž ide za cudzou ženou. Alebo niekto z teda partnerky. Má jednu a ešte ďalšie dve popri tom. Chápete, že kde je gro toho zla? V tom klamaní sa navzájom, v tom ubližovaní si, v tom znevažovaní. Na takejto úrovni, keby to tak, ale to potom musí byť aj takto chápaný vzťah, že naozaj chceme ísť tou cestou a veľmi zásadne ukontrolovať sa, že my ale fakt chceme byť manželia. Ak takto nerozmýšľajú, zasa sa hýbu na úrovni promiskuity takej časovej, lebo však uvidíme, čo z toho bude. Ak takto niekto uvažuje, nemôžem to povedať, že to dokážem pochopiť. A myslím, že ešte posledná otázka. Tak ja by som sa chcela opýtať, že v súčasnej dobe sa stretávame ohľadom vlastne v kresťanskej literatúre s veľmi veľa protestantskými knihami. A sú veľmi také pútavé aj pre nás, ako pre katolíkov. Čo hovoríte na túto protestantskú literatúru? Napríklad Chatrč. Ja ju mám rád. Neviem, čo to mal povedať takto otvorene, lebo sú veľkí protestantskí biblickí autori. Bultmann, Barth a ďalší, poznali by ste ich tiež, keby ste to zaoberali. Majú vynikajúce knihy. Ja musím aj s humorom povedať, že najkrajšiu knihu o Márii som čítal protestanta. Skutočne to, ja som bol fascinovaný, ako on napísal, lebo on nemá ten náš katolícky pohľad. My už máme to klíše, pravda, Panna Mária, tie hviezdičky nad hlavou a všetko také, a voňavé lália, tak ako niekedy tie litanie, keď počujete, tak mňa ako chlapovi to prípada, keby som si ťahal med po podnos. Ale je to tu, no jednoducho, ja to sám nemôžem tiež povedať, že nie, to rušíme, ale je tam veľa sladkého. My máme také klíše už voči Panne Márii, matička naša, tak ako...
A to sa tak nejako presúva potom aj do tej teológie, že tá teológia sa stáva potom takou veľmi presladenou. Tento protestant nie. On skutočne si k tomu tej téme sadol, napísal takú knihu o Márii, že ja som to jedným dychom prečítal všetko, len toto je kniha o Márii. Tiež je to možno taká otázka podobná, ako ste položili o tej hudbe. Je to tu. Študujte tu. Ja vás pokladám za inteligentné, aby ste vedeli, že či áno, či nie, v akej miere, čo sa s tým dá. Lebo je to veľká časť literatúry tiež, dôležitá. Otázka samozrejme, že tiež v akom priestore sa chcete hýbať. Lebo ja si myslím, že keď to čítate, viete, že či tam ten autor, o čom tam píše, čomu vás chce priviesť. Nakoniec aj v priestore katolíckej cirkvi je veľa aj takého akože protestantského, v tom zmysle, že charizmatické, pravda, Duch Svätý, určitý rozmer, poviem aj slobody tiež, ktorý tam má byť zachovaný, spoločenstva, ktoré majú byť. Ako ja v tom nevidím niečo zlého. Hlavne v dnešnej dobe myslím, že by vyzreli už o mnoho ďalej, aby sme mali nejaký strach, že čo sa by môže stať. A nevidel som, a nemôžem povedať, že nejaké masové prechody sú katolíkov k evanjelikov katolíkom. Mnohé z tých vecí, ktoré máme, aj piesne, mnohé sú spoločné, spievajú sa aj u nich, aj u nás. Mnohé z tých teologických kníh, ktoré máme, dogmatiku, ja mám dokonca evanjelickú dogmatiku, a veľmi krásne pohľady sú na Krista, lebo oni sú veľmi kristocentrickí. Oni sa veľmi tak nezaoberajú liturgikou, to pre nich veľmi nie je, lebo toho toľko nemajú. Nezaoberajú sa veľmi právom, ani to nie je pre nich nejaké také dôležité, ale veľmi sa zaoberajú Bibliou napríklad. A to je pekné pre mňa. Veľmi sa zaoberajú iste tým životom aj tej komunity, toho zboru, toho spoločenstva. Toto by nám to mohlo pomôcť a ja osobne môžem povedať, že ja som písal svoju jednu prácu z jedného protestantského teológa. Aby som ho pochopil, začal som čítať ich knihy. Lebo ja ako katolík dosť ťažko chápem protestantizmus. Takže musím začať rozmýšľať troška, ako rozmýšľajú oni, ale to nejako nezmenilo, že som katolík. Povedal by som takto, že keď budem čítať ženské knihy, že sa nestanem sa dievčaťom. Ale pomôže mi to mnohom pochopiť aj tú ženskú dušu, pokiaľ to naozaj chcem brať vážne. Ale nedám si sukničku potom ani svetrik nejaký dievčenský. Takže teraz je tu priestor na to, aby som poďakovala pánovi arcibiskupovi za to, že prišiel a že nám venoval svoj čas, takže ďakujem. No a samozrejme aj vám, že ste prišli. A teraz vás ešte pozývame na svätú omšu, ktorá bude prebiehať tu vo veľkej sále a mala by začínať o 9:30. Takže nech sa páči, ste pozvaní. Ďakujeme.